Vítame vás pri počúvaní záznamu zo živého vysielania streamu Ľudia v permakultúre, kde sa s osobnosťami permakultúry a príbuzných odborov bavíme o ich ceste a o rôznych témach, ktorým sa venujú. Ak chcete podporiť vznik tohto podcastu, choďte na stránku permakultura.sk, kde nám môžete venovať 2% svojich daní alebo ľubovoľný finančný príspevok. Ďakujeme a prajeme príjemné počúvanie. Ahojte všetci. Ahojte, vítam vás na dnešnom streame. Ako vidíte, pokročili sme zás o niečo ďalej v profesionalite. Dnes sa budeme rozprávať o mikroorganizmoch a rôznych iných breberkách, jak tomu bratia Česi hovoria, a iných živáčikoch, ktorí nám pomáhajú. A máme tu hostia Tima Saba, čiže chcel by som privítať Timoteja a aj Maja, že si našli čas. Ahojte. Dobrý večer. A ja len sekundu to pauznem, lebo cez úplne iný software teraz streamujeme, čiže no darmo vám teraz poviem, že ak nás nepočujete, tak nám napíšte, pretože ma nepočujete. Ale ak ma počujete, tak napíšte, že ma počujete. To dáva väčší zmysel, aby sme vedeli, že je všetko dobre nastavené tak, ako má byť. A vítam teda hlavne vás všetkých, ktorí počúvate a pozeráte pri tom streame. Teraz si pustím sám seba asi na chvíľu, nechtiac. Zuzana Uličná mala obraz bez zvuku. Tak to je zaujímavé. A máme teda aj zvuk? Alebo sa mi to celé seklo? Ahojte. Dobrý večer. Slyším, výborne. Nás počuť, už aj ja sám seba počujem s polminútovým spozdením. Áno, aj my. Obraz veľmi seká. No. Tvoj. Obraz odo mňa veľmi seká. Ja sa nehýbem. Pretože ja som zavaril práve internety. Skúsim to odľahčiť. Ale chalani akurát... My sme si nerozdelili úlohy, ak môžete niekto sledovať komentáre. Alebo možno keď si vypnem video. Pozatvárame veci. Každú chvíľu začíname, no mohlo to byť s tou zvučkou svižnejšie, ale... Tak toto je. Dobre. Takže už máme všetko pozatvárané. Dúfam, že už sme v poriadku so zvukom aj... S obrazom. Zvuk ide, počuť aj ticho. Výborne. Dobre, takže chcel by som na začiatok, ako vždy, poďakovať organizácii Permakultura.sk, že tu takýto priestor vysielací máme. Popri tom si zapnúť svetlo, aby ste aj na mňa videli. A chcel by som dodať teda ako vždy, že môže sa tu vyskytnúť v tejto debate nejaký náznak humoru a irónie a sarkazmu. Takže berte, ak vám niečo nebude sedieť úplne do hlavy, tak to berte s rezervou a bolo to určite myslené ako vtip. Dobre chalani, tak ja už idem teda, ako, ja som sa neprišiel na nejakú humoresku, ja mám teda aj nejaké veci. Ale samozrejme snažíme sa vám odovzdať nejakú informáciu, ktorú vieme, alebo respektíve náš host väčšinou vie. Organizáciu Permakultura.sk môžete za túto bohumilú aktivitu podporiť na webe Permakultura.sk, dolu v boxíku, napravo, už to určite poznáte, každýkrát to opakujem. A chcel by som poďakovať, za apríl nám prišlo celých 13 eur ako dar, čiže smelo do toho, kľudne uvítame ďalších odvážlivcov, čo nám pošlú nejaké to eurko.
a použije sa to na organizáciu nejakého kurzu, ktorý teraz tiež na stránke permakultura.sk môžete už nájsť presunutý event, kurz, neviem ako sa presne volá, kurz lesných záhrad s Katkou Horáčkovou, ktorá bude hosť budúci týždeň a budeme sa rozprávať s ňou o kadibúdkach, hlavne o kadibúdkach a o iných spôsoboch spracovania ľudského odpadu. Ak chcete tieto veci sledovať, ak vás to zaujíma, tak si dajte sledovať na facebookovej stránke permakultura.sk, kde streamujeme tieto veci. No a to je skoro všetko. Chcel som ešte povedať súťaž, aby som potom už mohol nechať Timoteja rozprávať. Timotej vyhlásil súťaž o túto knižku, ktorú drží v ruke. A trošku sme to technicky opäť podcenili, pretože niečo, čo na Facebooku pred rokom fungovalo, tak očividne už nefunguje. Čiže ak niekto vie, môžete napísať do komentárov, ak niekto vie, ako zistiť, kto všetko zdieľal event. Pretože v 2019 to šlo zistiť, dnes už to nejde zistiť. Čiže bohužiaľ sme nezistili, kto všetko nás zdieľal, takže nevieme z toho žrebovať. Vymysleli sme alternatívu, že všetci ľudia, čo dali, že sa možno zúčastnia alebo zúčastnia do toho eventu, tak mám ich pripravených v tabulke a mám pripravený generátor náhodných čísel, takže môžeme vyžrebovať tak, čiže ak niekto má nejaký jednoduchý spôsob, ako to zistiť, tak to napíšte do komentárov a ja niekedy v polke to skúsim prerušiť a spravíme si to žrebovanie o knihu a potom dúfam teda, že si to pozrie ten, kto vyhrá, aby sme sa nejak vedeli skontaktovať. No a dúfam, že som povedal všetko. Takže máme hosta dnešného Tima Saba, ktorý aspoň ja ho teda vnímam ako odborníka na rôznu plodnú a inú háveť mikroskopickú. A sú to je, tie mikroby a plodné mikroorganizmy sú taká téma, ktorou sa permakultúre všetci nejakým spôsobom zaoberáme a riešime to na kurzoch a hovoríme o tom, ako je dobre vlastne podporovať tie pôdne mikroorganizmy, prečo kompostujeme, aby sme tiež vytvorili nejaký substrát bohatý na mikroorganizmy a tak ďalej. Ale väčšiny ľudí vrátane mňa, keď sa spýtate, že ale ktoré mikroorganizmy a teraz akože dobre, a čo ten mikroorganizmus presne robí? A ako zrovna ten vyprodukujeme, tak už tam sa začneme asi viacerý strácať. Takže keď sa bavím s Timotejom, tak aj ja zisťujem, že vlastne veľmi, veľmi škriabem povrch v tejto téme a z tých, čo sme zatiaľ mali, tak asi najpličie škriabem povrch. Neviem ako ty, Majo. Podobne. Podobne, dobre. Majú ma školu, majú ma inžiniera na to. Jasné, no, akože mám a aj keď o tom hovoríš, tak tomu rozumiem. Akurát, čo sa týka toho nejakého vlastného výskumu, tak tiež určite len škrabem zďaleka, škrabem povrch. No, že ja nepočujem tak, úplne... Nie, že by som ho škriabal. Nepočujem úplne biely šum, keď hovorí Timotej, ale musím veľmi, veľmi zapájať tie obvody. Takže dávam slovo tebe, predstav sa možno detailnejšie, Timotej, ako ja som ťa predstavil a tak nejak prejdeme k téme roľníckych mikróbov. Dobrý večer, vospolok, ja som nadšený, že tu som pozvaný a veľmi pekne ďakujem aj organizácii, jak sa to volá, permakultura.sk za to, že ma pozvala. Som roľník, ktorý pestuje papriku a neviem, či je, pokúšam sa šerovať niečo. Áno, vidno to. Áno, ktorý pestuje papriku, ktorý ju obohacuje o minerálne zložky. Som roľník, ktorý pestuje dosť veľa papriky na bežného takého maličkého človeka, aký som ja. A pestujem
koreninovú papriku, ale napriek tomu mám veľmi rád aj naletové rastliny typu baza na hranici s pozemkom so susedom. Takže veľmi mám rád aj takú diverzitu. Mám rád takú diverzitu, že v mojich predpestovniach sa už niekoľko rokov za sebou množia modlivky. Tento rok som ešte nevidel, ale už by mali byť, každú chvíľu by už by mali byť. Toto, potom som, takto vyzerá napríklad ten jeden plát, to je 350 koreňových jednotiek, toto je pred výsadbou. Používam systém pána Šlínského. Timo, ak... Je ma počuť? No, počuť ťa je, ale obrázky mi opäť sekli. Kde to seklo? Mne osobne, ja vidím, neviem ako naši počúvajúci a pozerajúci, ja vidím iba základný súbor opäť. Je to možné? Tak, prepáčte tak. Mi to. No? New share. To čo je? A prepáčte mi to. Otvorím si obrázok do prehliadača obrázkov, priatelia. A teraz? Vidíte tam niečo? Zatiaľ vidím iba teba tu pri nás. Skús ešte šerovať, či? A teraz čo vidíš? Začínaš šerovať. Vidím obrázok. Vidím obrázok. Teraz vidíš papriku, ktorá je posypaná. Ano. Dobre, som pestovateľ papriky, aha, moment, takže prebehnem to. Som pestovateľ papriky, ktorý používa aj minerálne múčky. A toto je moja predpestovňa, záber z roku 2017. Mám rád aj náletové dreviny, zvlášť bazu. Občas som, vidíš tam tu, teraz je vidieť modlivku? Áno, modlivku, áno. Liahnu sa mi modlivky, niekto povedal, že to je dobrá kontrolka čistoty ekosystému, tak som sa potešil. Používam zakoreňovače pána Šlínského, lebo je to pre môj systém veľmi dobrý a funkčný systém. Používam ich nie v cirkulárnej, ale v lineárnej forme, ako bolo vidieť predtým. Tiež sa venujem pestovaniu kukurice alebo tri sestry pestujem, keď sa dá. Tá kukurica je červená. Toto je paprika koreninová pri zbere, už takto to vyzerá, drina. Takto sa to šije tradičným spôsobom, takže som rolník, ktorý spracováva koreninu tradičným spôsobom na konopné nite to šijeme, potom to vyzrieva, potom sa to suší. Toto je vo vyzrievaní, toto je v priestore, kde je vyzrievanie 20 dní. Tam to vyzrie, každá chyba sa ukáže, to tým pádom už nejde ďalej do sušiarne. Je to nielen energetická optimalizácia, aby sme nesušili niečo, čo je choré. Počuť ma dobre? Áno, áno, výborne. Ale aby sme jedli iba to najzdravšie. Toto sú moje kukuričky, mal som, aj minulý rok som ponúkol do predaja nejaké osivo, tento rok sa znova chcem venovať osivu, mal som, to bolo náhodne tak zdedené osivo od jedného rolníka z dediny a mal som tam dva typy kukurice, jedna bola, to je geneticky dané, že koľko má klasov, a jedna bola dvojklasová, a druhá bola jednoklasová. Tak idem urobiť to, že si
idem vlastnosti jednoklasovej dať na dvojklasovú, aby som mal dvojklasové rastliny do budúcna. To, že to je červené, tak to je bohatšie na beta-karotén, na tieto všetky veci s tým spojené, takže je to mučná odroda. To len tak okrajovo, toto bola solo rastlina, solo klas, rastlina, pekné klasy. Ja som bol spokojný. V rámci môjho rolničenia tiež som pred pár dňami Broad Forky party robil som prevzdušňovacie vidly dvojručné. Neviem, jak sa to povie po slovensky, Broad Fork. A nazvime to prevzdušňovacie hĺbkové vidly. Som vyrobil nejaký, som si vymyslel nejaký model z nejakým materiálom a išiel som do toho, mal som dvoch pomocníkov, tak sme si dali step aerobic, tak sme prevzdušňovali, mechanicky sme narušili, aby som bol taký exaktný technicky, horizont do hĺbky 25 až 30 cm. Ja pracujem v pieštitej pôde, žijem asi 200 metrov od fúkanej duny pieskovej. A je to úplne niečo iné ako tí, čo majú ťažké íly alebo niečo podobné. Takže dá sa aj na piesku mať veľmi, veľmi tvrdé podmienky, čo sa týka zhutnenia. Ďalej. Ako som spomenul, som priateľ naletových drevín. Pokiaľ mi tam nezavadzia v mojom systéme, tak aj táto baza bude zapestovaná na vysokú hlavu, alebo jak by sa to povedal ovocinár? Ako by sa, na vysoko je to? Vysoko kmeň. No dobré, ale ja ju budem tam rezať hore, vieš? Takže na vysokú hlavu, ja to tak volám. Môže byť, hej, ako vysoké vedenie, vysokú hlavu, no. Ako, no, je to bez vedenia, čiže hej, vysoká hlava. Ja to teraz zrežem, lebo ona ešte stihne ovrašiť znova, lebo je to veľmi odolná drevina. Takže ju zrežem a použijem vrchnú vrstvu na mulč alebo do kompostu, ešte neviem. To máme ako zelenú hmotu, alebo ako mulčovaciu hmotu. Ja to aj odporúčam, že baza je taký dačný pomocník, že keď chceme produkovať hmotu, tak baza by nám veľa vedela pomôcť. Niekto má, pozor, je veľmi veľa ekosystémov, ktoré majú málo hmoty, ktorí majú málo organické hmoty a baza by nám mohla pomôcť. Zase ona je taký zlý pán, ale veľmi dobrý pomocník, lebo ona rastie a rastie a rastie. Treba ju, ja napríklad ten kmeň čistím, ten kmeň bol od jary asi 4-krát čistený. Tam po ľavej ruke mám zo štrby som si doniesol cesnak, to je pred pár dňami paličák, mám rád paličák. Pestujem v podstate skoro všetku zeleninu pre vlastnú potrebu, ale venujem sa paprike veľmi veľa. Predtým som kedysi dávnejšie pestoval aj hustosiate obilniny, ale to bolo predtým, zmenila sa situácia a tam by som to nechal. A toto je môj učiteľ tam vľavo hore, učiteľ na papriku. Ujo má tento rok, budem mať 95 rokov, ale už som prevzal som remeslo ja, a potom je tam vedúca. A toto som ja ako rolník. Stop share. Ďalej chcel by som share screen, moment, ešte. Tuto sa chcem dostať. Ďalej, čo poviem, je, som vášnivý zastanca kompostovania. Počkaj, vidíš tu nejakú hromadu s vidlami? Počkaj ešte chvíľu, načítava to. OK, asi to seklo, lebo... Dobre. Ja sa učím pomaly. Ale čo sa naučím dobre, údajne.
A teraz vidieť vidli s hromadou hnoja? Áno, áno. Dobre, takže som, okrem toho, že som nejaký rolník, ktorý robí nejakú papriku a nejaké zopár ďalších vecí, a milovník bazy, bazových sirupov a bazových čajov a limonád, tak veľmi rád kompostujem. Najradšej kompostujem 18-dňovým Berkeleyho kompostom, to je ten termofilný. Tuto je vidieť kúsok jedného projektu, to je kúsok jedného reaktoru. Vidieť môj kurzor však? Áno, áno. Ale neukážem viacej, lebo to je under construction. Máme verziu 1.0 máme na svete. A teraz s jedným priateľom z partie z ovocného stromu ideme robiť verziu 2.0. Ak je niekto, kto pracuje v SolidWorks, nech sa prihlási a má záujem robiť na nejakom projekte s nejakým reaktorom na kompostovanie SolidWorks. Kto vie pracovať s týmto programom a kto vie v tom aj niečo nakresliť. Nech sa prihlási, možno, že sa dohodneme. To bola reklamná kočka. To bola prosba. V rámci toho kompostovania, ja do kompostov dávam aj drevné uhlie. A drevné uhlie, tuto sú nejaké zbytky, toto sú zbytky z trstiny, z rákosu. A takýmto jednoduchým systémom zuholňujem veľmi jednoduchú organickú hmotu, akou je trstina. Výhoda tohto, som to zväčšil, je to vidieť, že som to zväčšil? Áno. Výhoda tohto drevného uhlia je táto frakcia, ktorá je fantastická, lebo netreba drtiť. Už len pri ďalšej manipulácii lopatou už sa ona drtí. Takže je to fakt frakcia 0,5 v milimetroch a menšie, alebo 0,3. Taká nejaká frakcia je to. To dostaneš iba pri použití tej trstiny. Áno, frakciu 0,1 sa dá získať získaval od suseda z dediny, ktorý mal kombajn a spaloval balíky slamy. Mm-hmm. Pretože nemal dokonalé spalovanie, tak vlastne mal nedokonalé spalovanie a výsledok nedokonalého spalovania bolo drevné uhlie, nie drevené, ale drevné uhlie so slami a to bolo veľmi, veľmi dobré. Videl som, Vašek mi ukazoval drevné uhlie s odrezkou vinohradu. Áno, z vinerevy. Áno, a to je dosť pevné, to treba drtiť. Je to dobrá frakcia, ale treba to drtiť. No, k drevnému uhliu sa možno, že dostaneme. A akože som milovník kompostovania. Išiel si niečo povedať? Hej, že vlastne to treba drtiť, ale iba v tom použití pri Berkeleyho komposte. Či to zle chápem? Ja ho drtím aj pri iných formách aktivácie, nielen kompostovaní. Mm-hmm. Ja používam čo najmenšiu frakciu. Teraz na mňa čaká jedni priatelia. Pre mňa vyrobili, jeden študent pre mňa vyrobil, študenti vyrobili frakcia 0,15, čo je tiež fantastická. Bola to... No dobre, to je drevné uhlie pre mňa samostatná záležitosť. Existoval niekedy aj nejaký súd s dvojitým telom, ale s tým partnerom, s biznis partnerom, s ktorým sme to vyvíjali, som sa rozišiel. To sa stáva. A
A jednoducho, nebol súd, tak boli jamy. Tak keď nemám psa, tak lovím s mačkou. Takže robím, čo... Áno, videl som ho, ja hovorím o trošku inom. Ja hovorím o trošku inom. Ja som videl vaše kousu. Takže som milovník kompostovania. A ak by bolo málo, tak treba doviesť viacej. Ak by bolo málo, tak treba doniesť viacej. Podotýkam tuto vzadu. To je vidieť, že to je ešte viacej. A ak by ja to vozím málo, na metrieskách, nechval sa. Ak by bolo málo, tak treba doniesť ešte viacej. Nikdy nie je dosť. Potom možno, že človek zostane na operačnom stole s dorezanými rukami, čo mu dávajú dohromady všelijaké šlachy, no, alebo podobne. A kompostujem aj pomocou takéhoto zariadenia. Takže aj toto je súčasť môjho kompostovania, tak sa pochválim. Toto je taká moja obľúbená teplot. Čo? Teplomer? To predtým. No toto je spinač, stikač, časovač a poistka. No jasne. Ja ale kompostujem aj s injektážou vzduchu do nadizajnovanej hromady. Je to derivát Berkeleyho kompostu, je to horúce kompostovanie a existuje na to vypracovaná metodika aj s kontrolnou tabuľkou na kontrolu teploty v hromade, takže to není Mirnix, Diernix, stlačím gombík, ono sa to skompostuje, nie, stlačím gombík a vedome viem, čo robí. Vždycky kompostovanie je riadená činnosť, to nie je neriadená činnosť. To tam mám takú slovnú hračku s mnohými ľuďmi, že ono sa to tam kompostuje v rohu v záhrade. Ja s tým nesúhlasím, lebo tam v rohu v záhrade, lebo kompostovanie je riadená činnosť. Isté to pre mňa. To, čo som sa ja naučil, je to vždycky sa hovorilo o metodike a o riadenej činnosti. No, toto je moja obľúbená teplota pri kompostovaní 63+, lebo prichádza aj k sterilizácii. Pri 55 je to dezinfekcia, pri 63 je sterilizácia semien burín. A toto je kompostový čaj, jeden z derivátov, alebo kompostový roztok. Tu vidíme nejaké hadičky a potom, keď to vyjde, tak to má takú farbu, ako má Mario, čo si teraz dáva. Áno. Prosím, tak. Je to taká kofola. Takže tu je prívod vzduchu, mám v nejakej sieťke, mám kompost, vo vodnom médiu namnožím mikroorganizmy a tam už sa dostávame k tým mikroorganizmom. A vlastne ako chovať, každý z nás by mal byť chovateľom mikroorganizmov, keď nikde inde, tak aspoň v komposte. Ale kompost ja už beriem ako, nielen ako prípravu, alebo kompostovanie beriem nielen ako prípravu hnojiva, prípravu organickej hmoty pre môj ekosystém, ale aj ako management, odpadový management. Keď som prvýkrát to bolo, ja som v 2014 som zostal na lôžku, lebo som v 2014 na jeseň som zostal na lôžku, lebo som chytil pruh a nevedel mi ho identifikovať, to je jedno. A vtedy som začal študovať viacej veci ohľadom permakultúry. Môže to povedať Jozef? Jozef, môže to povedať? A 2014-15 som si našiel jeden kurz Bill Morrison a Jeff Lawton. Jeff Lawton ešte s krátkými vlasmi a
s takými fúskami absolútne k nepoznaniu v jednej vysokoškolskej aule. A on, to je ten 72-hodinový kurz Bill Morrisona s Jeffom. A tam je ten, tá sekcia Soils, alebo Soil, má asi 4 hodiny, je to asi 3 alebo 4 videá sú to. A v tom videu Jeff spomínal niečo o kompostovaní. A ja som sa toho chytil. A vlastne to bol jeden z prvých takých momentov, impulzov, kedy som začal kompostovať vedome a cielene. A ešte pred operáciou som stihol urobiť prvý kompost a po operácii som aplikoval kompost k tejto jablčkovej paprike spôsobom, že som úplne nešetrne som to namulčoval kompostom. Namulčoval asi 3-4 centy som namulčoval a paprika zareagovala. Zavolal som si jedného uja z dediny, ktorý nemá problém povedať pravdu, aj dobrú, aj zlú. A povedal mi, že koľko máš hnilých? Hovorím, nula. Tak je to potom dobre si urobil. Neviem, čo si urobil, ale dobre si urobil. Prišiel sused, kde si to kúpil? Hovorím, urobil som sám. Neverím. A ako? No dobre. No, ale výsledok bol takýto, že na tejto jablčkovej paprike na zaváranie, že bola celkom seriózna úroda na to, že som bol po operácii. To len tak ako na okraj. To bolo veľmi, veľmi dôležité pre mňa zistenie, že keď sa dá, ja som to zistil vlastne na vlastnej koži, že keď tam toľkoto veľa kompostu, tak že rastlina zareaguje. Bol som veľmi nadšený z toho. A to je asi všetko z kompostovania. Čo som stop share? Tuto. Takže už ma poznáte trošku. Už vstup do toho, už som veľa hovoril. Teraz. Čistená zemina? To bude asi sterilizovaná, nie? Asi parou, nie? Asi parou. Tak to vnímam ja. Celé to je o tom, že ten koncept, s ktorým ja pracujem, je o tom, že pracujeme s myšlienkou troch množín. Aby sme povedali... Minerály, organická hmota a mikrobiota, mikroorganizmy, áno? Ukážem to takto. Pracujeme s myšlienkou troch množín. Je to vidieť? A ak máme nejakú zeminu, tak mňa zaujíma, aká a koľko je tam organickej hmoty a aká a koľko je tam mikrobioty. Ak je to niečo sterilné, my potrebujeme tam dodávať život.
Druhá teória, ktorá je platná, je, a ktorá potvrdzuje, ktorá môže byť doplňujúca k tomuto, je, urobme im podmienky, oni tam prídu. Ale a ako znela tá zemina, ktoré bolo to slovo? Prečítaj mi to, prosím ťa. Čistená. Čistená. Ja si predstavím, že to bolo čistené od... že to bolo preparené na 63, akože by tam nemali byť, akože by tam nemali byť semená. Semená. 63. A takisto... tak, semená, ešte aby som doplnil, semená burín a vlastne hmyz a larvy a podobné veci. A tie idú pri 55. Áno, tak potom ale, lebo para sa robí aj preto. Áno, áno, to dezinfekcia a sterilizácia. No. Čiže tou parou vlastne sa aj toto ničí v tom. Ja som to volal na vysokú hlavu. Keď tam boli nejaké výhonky, ktoré tam boli, ktoré sa tlačí, lebo má potenciál tá rastlina, tak som to očistil, aby všetka sila išla iba hore. Potom to možno predám ten kmeň možno predám potom na fujaru, keď to raz vykopem, keď budem mať nejaký iný plán na tom mieste, vykopem tú bazu a poznám aj výrobcu hudobných nástrojov. Mm-hmm. Dobre, ja teraz, keď som sa dočítal nižšie ku komentárom, tak som zistil, že v tom novom úžasnom softveri som mal vypnutý svoj vstup, takže mňa nebolo počuť teraz hodnú chvíľu. A však hovoril si niečo súrne? Ja som len čítal to, čo bolo napísané viac menej, takže dobre, bez toho sa obídeme. Čo je Šlínskeho zakoreňovací systém alebo zakoreňovač? Viem, kto je Šlínsky aj agrokruhy. Čiže otázka je konkrétne na ten zakoreňovač, že čo to znamená. To bolo to ponáranie, nie? Sieťka na spodku. Prosím ťa, vygoogli to, dobre? Pošli tam link, ja nemám ten stupň, ja neviem písať. Napíš, let me google it for you. Nie, ja nemôžem už nič googliť, lebo tento setup je taký, že ja keď otvorím ďalšie okno, tak sme dostreamovali. Ja nemôžem, lebo... Nie, priatelia... Určite sa to dá vygoogliť. Napíšeš Šlínsky zakoreňovač... Na Google Šlínsky zakoreňovač a hodím vám niekoľko videí v rámci iného aj s Michalom Dočulomanským z roku Páne pred Kuvajtom napadení, kedy pán Šlínsky ukazoval svoj koncept zakoreňovačov... Nesmej sa, ma rozosmievaš, keď ukazoval svoj koncept zakoreňovačov, ešte keď bol Michal Dočulomanský medzi nami a ešte aj svieži. OK, a ja iba v krátkosti poviem, sú to vlastne malé plastové LK, ktoré sa do seba zapájajú a vytvárajú štruktúry, ktorých vlastne ty pestuješ ako vo štvorcových kvázi hrantíkoch. Okay. Dobre, Miro Kršiak píše... Je tam systém na... Hovoríš? Sorry, to je hovor, ten delay? Hovor. Nie, hovor. Dobre, Miro Kršiak píše, solidy sa dajú zrealizovať. Asi tým myslel SolidWorks, čiže Miro Kršiak... Alebo Krsiak, neviem, bez diakritiky. Nech mi...
Že veľmi pekne ho poprosím, kebyže sa mi môže dať kontakt na Facebook cez Messenger, nech sa mi ozve, že prosím veľmi pekne. Pecka. Komposty to je aj moje, no potom... Áno, nepočuť, dobre, už počuť. Ani ja neočujem, Jozefa nebolo počuť, týma, áno, ani ja, no dobre. Čaute, mrzí ma, že meškám, ale teším ma, že vás vidím. Ďakujem, to som dogooglila. Aký to má ale efekt, význam, možno mi nedopína, ale vidím len sadbovač do kruhu. Na spodku je vlastne ešte mriežka, cez ktorú keď prerastie, je to zo spodu otvorený sadbovač, pri ktorom je na spodku mriežka, cez ktorý keď prerastie koreň, tak vlastne sám odschne, tým pádom je zaštipovaný v podstate fyzikálne, hej, že nie je mechanicky, že to nemusíš robiť ty priamo svojou pracou. To je veľká výhoda. A ďalšia dá sa... To znamená, že máme tuto prvý koreň, tuto je koniec sadbovača, tu je mriežka. Prvý koreň príde dole na mriežku, zaschne a vytlačí sa náhradný, ty vieš aj povedať ten názov, vytlačí sa ďalší, zaschne a niekoľko takýto koreňových bal vznikne, kompaktný koreňový bal, ktorý nemá jeden koreň, ale viacero koreňov, ktoré vzniklo na základe toho, že tam je podnet zaschnutia zo spodu. No, to je vlastne jedna výhoda. Ďalšou výhodou je vlastne odoberanie alebo vyberanie tej sadenice s koreňovým balom priamo z toho systému. Takým spôsobom, že ten systém sa otvára. On vlastne nie je pevný, ako pevný štvorec, ale je to vlastne elko, ktoré sa odopína. Timo to možno znázorní nejakým spôsobom. A nie. Vlastne... Nie je na to čas. Mám aj video na to, ale ja som aj dával video na to na Facebook. Niekedy. Jasné, proste tie sadbovače sa od seba oddelia a zostane ti pevný koreňový bal, prerastený, poriadne využitý priestor a nemusíš to vlastne ty zase fyzicky z toho vyberať a narúšať vlastne nejakým spôsobom tú štruktúru, ale pekne tak, ako to je, to zasadíš. Tak, on o tom, aj Šlínsky o tom v každom videu, kde to prezentuje, toto hovorí a dúfam, teda ešte vidím, že pauzuje, že je čas presne posunúť sa ďalej, komentáre sme dočítali, akurát stále ľudia píšu, že ma nepočujú. Takže ak ma nepočujú, ja budem asi len písať, vám budem hovoriť a budem tlmočiť. A Maja, že bolo počuť, aj keď bol čúrať. Ja poviem len toľko, že ešte je tam výhoda zníženia manipulácie, netreba prepichovať alebo pikírovať, neviem, ktoré slovo sa používa častejšie na Slovensku. Oboje. Dobre, ja by som, neviem, či ty máš ďalej v rámci toho predstavovania nejakú ako flow pripravenú, alebo sa ťa mám spýtať úplne ako blbú otázku. Ja mám ešte jeden set, že čo ďalej robím. Dobre, ešte jeden set. Tak poď naň. Poď s ním. No, počkajte, priatelia. Zastihli nepripravené. Ja by som ešte pridal jednu otázku z publika, teda odo mňa. Na týma, pri tom. Keď namlčuješ drevnou štiepkou niečo, hovorí sa, že tá štiepka vytiahne dusík z pôdy. Hej. Akým spôsobom toto funguje? Akože ja mám na to svoj názor, ale chcem ho počuť od teba. Tvoja otázka alebo z publika? To je moja otázka z publika. Dobre, prosím ťa, túto tému spojíme, lebo Jozef mi spomínal, že má ešte jednu otázku na mulč. Mm-hmm. A dostaneme sa k nej. Prosím ťa, zapíš si to, že sa k tomu dostaneme. Jozef sa chcel opýtať, že niečo na to. Odpoviem najlepšie, ako viem, môj názor a moje chápanie konceptu. Dobre. Dobre.
V rámci toho, že som rolník, tak som mal milión problémov, priotráril som sa tvrdou chémiou, spálil som spálené ruky, zvracal som komplet všetky neduhy, čo sa dalo, tak to sa mi stalo. Pracujem v agrosektore v podstate možno 20 rokov. Zažil som všeličo a videl som všeličo. Pracoval som ešte aj v takom sektore, ako je Flora Holland, to znamená luxus, a pritom stále je to agrosektor. A so všetkými tými syntetikami, ktoré k tomu idú. Takže aj v takom som pracoval v kontexte agrosektoru. A hľadal som riešenia na moje problémy a bol moment, keď som musel Jeffa Lotna a Billa Mollisona odsunúť, lebo začali hovoriť o niečom inom a ja som prešiel na hispánsku školu, alebo do španielčiny som prešiel z angličtiny. Keď som si dal v angličtine ten 72-hodinový kurz s tou hrubou knižkou, Majo má tú skúsenosť, v podstate tak sme sa spoznali s Majom, že strana 325, ale ktorej knižky? Keď sme sa bavili o odraze svetla a dostal som sa do hispánskeho prostredia a tam zrazu bolo, že analýza pôdy, kompostov, listovej hmoty, plodov a semien. A ja som zostal úplne taký, že to chcem, prečo nie? Je to kvalitatívna analýza, ktorá sa volá chromatografia. Vidíte jeden obrázok. Na pravej strane je život, na ľavej strane je smrť. Na pravej strane je slniečko, to je tmavé, a na ľavej strane je taký nejaký, sú nejaké prstence. To je taký také veľké, veľmi rýchle intro. Moment. No a čo to vlastne znamená teda? Tak som do Španielska. Chromatografia je, roztokom rozbiješ analyzovanú hmotu a potom kapilárnou zlinavosťou na filtračný papier si natiahneš obsah. Najťažšie je v strede a najľahšie je na okraji. Tam vidíš, v strede je nejaká bodka po nejakom, kde to ťahalo, kde to nasávalo. Predstav si, neviem, teraz ma není vidieť. To si zhruba viem predstaviť, ale že máš prečo papier, na... Máš... Okrem farebnosti, že a čo, v čom je ten rozdiel teda medzi tou ľavou a pravou? Že prečo tá napravo je dobré, tá naľavo je zle? Od stredu až na kraj je prepojenie, sú vzťahy. Napríklad, to je veľmi rýchlo povedané. Uh-huh. Od stredu až na kraj je vzťah. To znamená, vrátim sa k tejto mojej pomocnej tabulke, ktorú, neviem, či vidíš, nevidíš. Trošku hore a bude ju vidieť. Vrátim sa k mojej pomocnej. Takto. Vrátim sa k pomocnej tabulke vzťahu medzi minerálmi, organickou hmotou a mikrobiotou. A je tam, ten prienik nám ukazuje, že tam sú vzťahy. Naľavo nie sú vzťahy. Tam, mm-hmm. sú, tam je každý zvlášť a mikrobiota je tam úplne minimálna. Nechcem sa v tomto zaseknúť, je to samostatná téma, je to krásna téma, lebo deskripcia významu obrazca je to čaro, kedy človek sa naučí čítať, že čo má v pôde alebo akom stave má pôdu. Toto je môj kolumbijský učiteľ Jairo Restrepo. To som išiel do Španielska školiť. Tuto som začal pracovať s nejakými aj roztokmi, biologickými roztokmi. Takto sa stane, keď máš vianočnú výzdobu na spálňovom okne. Tuto sú nejaké, toto je napríklad jeden kompost. Toto je rozbor jedného kompostu. Je to vidieť, chlapi? Áno, mm-hmm. áno.
Teraz uvidím, že toto je rozbor iného kompostu. To, napríklad vieme, že to najľahšie je humus. Tuto, vidíte môj kurzor? Áno. Toto je humus. Tie vzťahy sú od stredu až po kraj. A máme tu veľmi silnú prezenciu prítomnosti humusu. Toto mám z toho kompostu, čo som spomínal, že som mal injektáž, vzduchovú injektáž do zmanéžovanej hromady organickej hmoty. Počkajte. Toto je zase nejaká iná vzorka. Toto je jeden substrát, ktorý si robil jeden kamarát podľa svojho receptu, jemu to takto vyhovovalo. Dalo by sa opodstatniť, že čo sa vidí. Toto je iný kompost. Tuto napríklad sa ukázalo, že tam je veľa dusíka v strede. Osobne nebol tento kompost bol tak divne robený. Počul som, že toto nie je môj kompost, mám kompost od jedného človeka, o ktorom som počul, ako to robil, lebo už odchádzal od metodiky a už mu vyšlo niečo inšie. Nie je to najhorší kompost, ale dalo by sa o ňom hovoriť, že toto je neostrá potka. Tak to vyzerá, keď sa pracuje laboratórne práce s pôdou. Pardon. Že vlastne tuto mám ten priblížiť. Pardon. Áno, tu mám dole nejakú vzorku, tu mám filtračný urobený z filtračného papiera taký knot, ktorým si natiahnem na tento filtračný papier, si natiahnem tú vzorku. Áno, pomaličky to dávam. A vlastne uvidím, ten papier je pripravený s roztokom, ktorý obsahuje striebro. A vlastne urobíme takú fotografiu, veľmi primitívnu, ale fotografiu stavu pôdy alebo kompostu. Veľmi, veľmi zaujímavé, veľmi dobrá časť na to, aby sme vedeli, že kde sme, alebo kde nie sme, alebo čo je kam sme sa posunuli pri pridávaní kompostu, pri pridávaní bioty, pri pridávaní minerálnej múčky. Takže tam je toho dosť. Ale ja som asi týmto som skoro skončil a ešte asi toľko to k tej veci mám. Stop share. Dobre, tak ja opäť prečítam pár nových komentárov. Dúfam, že mám zapnutý zvuk, všetko, dobre. Hedviga Gulová, viem vám poslať variantu, ktorú máme doma vyrobenú, ten zakoreňovač. Napíšte mi správu po skončení, čiže koho to zaujímalo, tak Hedvige môže písať. Rozmýšľam nad zariadením kompostérom, ktorý dokáže dostať biohmotu, z ktorej bude kompost, na teplotu 55, 63 alebo aj viac. Aby to išlo aj s nie príliš veľkou kopou, teda má menšiu záhradu a menej biohmoty. Ak by som dodával teplo ohrevom, to by som mohol prešvihnúť. Skôr asi izolovať a tam zase hrozí horšia cirkulácia vzduchu. Záhradu mám na východnom svahu, takže aj slnko moc nepomáha. Pán Sabo, máte nejaké zariadenie komposter, ktorý dobre riadi teplo? Ja sa riadím metodikou toho pána doktora, ktorý pracoval na Berkeleyho univerzity. My v podstate jeho meno ani nepoznáme, dá sa dohľadať, ale zostal po ňom iba Berkeley kompost a on hovorí, že minimálne objem. Množstvo, tá kritické množstvo objemu, áno, kritický objem je kubík. Ja robím
1200 litrov, aby som mal možnosť na omyl. A ak je metodika kubík, ja pracujem s týmto. To je poprvé. Po druhé, teplo vytvárajú nitrofilné baktérie a nie slnko, a nie aparát, a nie, nie technika. Technológia, metodika je tá, že my tam dáme komponenty a vytvoríme podmienky pre aktivity jednotlivých mikrobiálnych skupín, na začiatku silnobakteriálne a nitrofilné, dusíko-lúbiace baktérie, a oni svojim rozmnožovaním a svojou aktivitou, to by bola samostatná debata, že pripraviť si trošku, že o kompostovaní, tak oni svojou aktivitou vytvárajú tú teplotu. A na to potrebujú mať prísun vzduchu, to znamená prezdušňovanie, to znamená vidli a prehodiť, veľmi jednoducho povedané. A keď vidlami prehadzujeme, tak to prezdušňujeme, to netreba, to o nič iné nejde. Kebyže dokážeme to prezdušniť majovým traktorom, tak to prezdušňujeme majovým traktorom. Alebo kebyže to prezdušňujeme, alebo hoci čo iné. Najlepšie brigádnik. Brigádnik to najlepšie prehadzuje. Dobrovoľník. To je fakt, to je najlepší element. A keď je dobrovoľný brigádnik, tak to je úplne ideálna záležitosť. Robiť kubík za 20 minút v tempe. Takže aby som neušiel, nedodávam taký aparát, ktorý by bol na malú záhradu, nedodávam, ale koketoval som s myšlienkou a som si skoro istý, že by som dokázal nadizajnovať malú záhradu tak, aby tam vznikalo, aby sme vedeli, že koľko je náš cieľ objemu kompostu a koľko by sme si tam, mali nasadených rastlín. Ja som povedal, že mám rád tú bazu aj kvôli zelenej hmote alebo kvôli hmote ako takej, ale pri kompostovaní náš problém je uhlík. Máme nedostatok uhlíka. Dusík veľmi rýchlo si vieme nejak vytvoriť alebo nejak zohnať. Takže na vytvorenie uhlíkového materiálu pestovať cielené plodiny. Kultúrna plodina nemusí byť na jedenie, ale môže byť na ten náš uhlík, pardon. No tam je z môjho pohľadu miesto pre rýchlo rastúce dreviny napríklad. Miscanthus gigantea variedat chinense. Hej. Napríklad. Vodka. Povedal som to najjasnejšie, ako sa to dalo. ale keď má niekto maličku záhradu a tam sa venujeme, tam už prechádzame do témy mikroorganizmov, ktoré pracujú pre nás, dá sa robiť kompostovanie aj v malom. Není to termofilné, není to výroba kompostu ako taká, ktorú som teraz začal, možno, že som urobil chybu, že som otvoril tú tému, lebo to je veľmi bohatá téma na rozhovor alebo na odovzdanie informácií, ale ja na kurze, robím aj kurz k mikrobiote, na kurze som vždy povedal, som hovoril o využití podotvorných mikroorganizmov na management organického odpadu v malom ekosystéme alebo v relatívne malom ekosystéme. Potom je druhá otázka to, že odkade a ako do malého ekosystému prinášať, a to je asi tá kľúčová otázka, odkade a ako donášať organickú hmotu pre moju cieľovú plodinu. A moja cieľová plodina môže byť echinacea v zmiešanom okrasnom záhone. Tak, dobre, dostávame sa veľmi do hĺbky, aj podľa komentárov. Tu ešte jeden, že to je pecka, vidím tie vzťahy na tých vzorkách, dáva to logiku, už len vedieť, čo je čo. Do toho určite teraz nepôjdeme, si myslím. A potom ďalší, že chlapi, skúsme dajaké informácie pre normálni ľudí. Giverny, chýba tu konkretizácia zvolenej nejakej problematiky do zrozumiteľnej podoby. Je to ako keby v polohe reklamy, nie zdieľania poznania.
A pre mňa moc nezrozumiteľné, môžete chlapi Ale no tak jednoducho... Milo, prosím ťa. Môžete chlapi jednoducho ako na zdravú pôdu. Ja som chcel, ešte vtedy, keď som sa pýtal, vlastne začať otázkou, takou skoro ako Štefan Hríb, že a na čo je vlastne, na čo sú mi tie mikroorganizmy v tej pôde? Že my sme sa teraz ponorili ako naozaj do hĺbky, že vlastne tým, že si sa predstavil, že robíš nejaké advanced techniky, že si ich popísal, že sme skočili úplne in medias res do tých ako detailných záležitostí. Ale pre človeka, ktorý záhradkárči a tak nejak ako nerieši, hej, pchá si semienka do zeme proste a zalieva ich, tak akože čo pre ňoho znamenajú tie mikroorganizmy, hej? Že načo? Načo sa tým má normálny človek zapodievať? Fajn. Ja tu sedím pod lampou, spomenul si Štefana Hríba a svieti mi lampa do očí. Mám napísané. Prepáčte. Ono vlastne tie najjednoduchšie otázky, alebo teda zdalivo najjednoduchšie sú najzložitejšie. Mnohokrát sa veľa omiela dôležitosť modelu. Ja predpokladám, že všetci diváci máme, že všetci, ktorí sme zúčastnení tejto debaty, nielen my traja, ale všetci naši diváci, máme už za sebou to, že syntetické poľnohospodárstvo je to, čo není v tejto miestnosti. Áno? Syntetické poľnohospodárstvo robí to, že dokáže nakrmiť rastlinu cez korene, ktoré sú určené na pitie. Vodorozpustné syntetické krmivo alebo potrava pre rastlinu rieši všetko. Následkom toho je, má to niekoľko veľa následkov a okrem iného to má aj ten následok, že decimuje existujúcu biotu relatívne dobro, z dobrého ekosystému vie urobiť zlý ekosystém. Keď sa toto eliminuje, keď eliminujeme nejakú syntetiku, a nejdem teraz hovoriť nič proti tým ľuďom, to sú všetko inžinieri, doktori, to sú veľmi múdri ľudia, to je všetko v poriadku, ja neberiem nič, ani jeden vlas na hlave nemajú hlúpi. Len robia, nie sú v tejto miestnosti, ani nie sú v tejto debate. Oni sú inde. That's it. Mikroorganizmy nám zabezpečujú premenu organickej hmoty a následne nám zabezpečujú výživu rastliny, ktorá je mimo vody. Veľmi málo vecí, veľmi dusík, ktorý prichádza s dažďom, dokáže rastlina prijať cez listy. Ale mikroorganizmy nám zabezpečujú chod, vlastne výživový chod a celé zásobovanie rastliny. Vo všeobecnosti, hovor? Povedzme ešte, kde tie mikroorganizmy žijú, akože ako to sprístupňujú tým rastlinám? Ako to sprístupňujú? No majú to. Určite, majú... No ten model obehu živín, však to ste mali v prvom ročníku. Jasné, akože ja sa ťa nepýtam ako ja, ale ako zástupca. On sa ťa pýta ako Štefan. Ako zástupca, ako hlas. Dobre. Mikroorganizmus A má interakciu s mikroorganizmom B. A zožere B. Výlučok z toho sa stretne so zdrojom, s minerálnym zdrojom.
B, agent B alebo organizmus B mal určitú stopu a mal určitú interakciu s nejakým prvkom a výsledok toho je to, výsledok je, že hovienko mikroorganizmu A, keď sa stretne s nejakým zdrojom minerálu, je sprístupný minerál pre rastlinu. Toto je veľmi, veľmi vulgárne som to povedal, veľmi ľudovo. Ale my potrebujeme, aby sa organizmus A mal interakt, aby tam mal toho, aby mal organizmus B a aby takýchto A a B vzťahov tam bolo všetky. Nie veľa, všetky. My vieme tak málo o tých organizmoch A a B, že nám stačí iba abeceda. A ešte ani celú abecedu sme nedali. Lebo je o mnoho viacej tých, ktorých nepoznáme, lebo ich nevieme chytiť do laboratórií a pomenovať. Len tie pomenúvávame, ktoré chytíme do laboratórií. Respektíve tí múdrci, ktorí sú v laboratóriách a tí, ktorí vedia pomenovať, že kto je A, kto je B, kto je C. Jedni majú za úlohu rozkladať organickú hmotu, ktorú dodávame rastline. Iné majú za úlohu rozkladať organickú hmotu, ktorá je konček korienka z našej cieľovej plodiny. Iný má za úlohu robiť poriadok medzi agentom A a agentom B, aby tam bola rovnováha. Iný má za úlohu robiť to, že alebo má schopnosť takú, že nám vie zachytávať dusík, vzdušný dusík na koreňových. Iný má za úlohu, že to už nie je striktne pôdny mikroorganizmus, je, že prebýva na listovej ploche a podporuje fotosyntetické procesy a vlastne ten cukor, ktorý on vylúči, je hneď priateľný pre rastlinu a vlastne viac fotosyntézy, viac cukru, viac impulzov do pôdy, viac odpovedí z pôdy a tam to začína. Super, podľa mňa... Podľa mňa... Najjednoduchšie. Dobre, pauzujem, podľa mňa dobrý úvod, idem ďalej v komentároch a odrazíme sa od nich opäť niekam, trebárs. Lubor, čo sa pýtal na ten malý kompost, že to mi je jasné, ale mám oskúšané AUG testom Jeffa Lotna, tam nedosiahnem dostatočnú teplotu, no musím si to premyslieť a že na uhlík používam hlavne štiepku, čo je podľa mňa fajn, otázka je teda to množstvo, no, že viac. No, tak keď nedosiahne dostatočnú teplotu, tak pomer štiepky a dusík, pomer uhlíka a dusíka musí si tam uhľať. No, ja mám skúsenosť aj na malej kope, pokiaľ je tam dosť dusíka, tak to pomerne rýchlo na... Aj keď to je otázka, no, že aj tá kopa štiepky sama o sebe vie sa rýchlo zohriať. No. A vlhkosť. Vlhkosť je ďalšia vec. Je tam veľa premenných. Veľmi veľa premenných. Preto je najlepšie držať sa tej... Veľa premenných. Metodiky. Nepovedal by som, že tam je tak veľa premenných. Treba pochopiť, čo je uhlík. Čo je zdroj uhlíka. Treba pochopiť, čo je zdroj dusíka. A potom treba uľahodiť vode. Nemôže to byť moc mokré. A keď je to moc suché, tak dá sa to vyriešiť, ja to riešim, a tým by som uzavrel Berkeleyho, ja to riešim pri treťom prehodení, to je deň 4, deň 6, deň 8, mm-hmm. Pri treťom prehodení už musím mať doladenú vlhkosť. Už musím mať doladenú vlhkosť, to už musím, to sa dá, ale urobte prvých 5 kubíkov, a pochopíte to, je plný internet Berkeleyho. Áno. Keďže ho mám ja ukazovať a keďže ho mám urobiť na to kurz, tak by sme mali by sme kopu 0, kopu 4, kopu 10 a kopu 18 deň. Takže tam
ale na to treba byť trošku pripravený, keby, aby človek pochopil. Pre mňa je veľmi dôležité, aby človek vedel, ako to má vyzerať po 4 dňoch a že bolo by tam viacero hromád, aby, tým, že to robím ja, ale to nechcem robiť nejakú reklamu, lebo ľudia sú plní reklam, lebo pozerajú televíziu. No, ale to sa jasný. Dobre, dobre, poďme ďalej, poďme ďalej. Berkeleyho zatvárame. Dáva zmysel v kontexte malej záhrady najprv dodávať do pôdy kompost a až následne sa zaoberať zvýšením diverzity mikrobioty? To je organický materiál v pôde umožňuje život mikroorganizmom? No, dodávaním kompostu zvyšujeme množstvo alebo diverzitu mikrobioty, ak tomu správne rozumiem. Dodávaním vhodného kompostu alebo teda kvalitného kompostu. Správneho. Áno, Linda Pavlenová odpovedá, v tom komposte máte tú mikrobiotu. Prečo? Áno. To je náš nosič, to je naša liaheň a náš nosič tej bioty. Dobre. Je tu otázka, čo je maličká záhrada, čo je veľká záhrada, alebo stredná záhrada, 24 árov, čo sa týka produkcie zelenej hmoty, aké sú možnosti, to je tak široká otázka, že to by som asi ani nezačínal, pretože to je veľmi relatívne, aj na malej záhrade sa dá zodrať, aj na malej sa dá... Je to veľmi krásna téma. Aj na malej záhrade sa dá veľa vygenerovať. Ja na to poviem jednu vec, ak má človek malú záhradu, nech sa na to pozerá ako na veľké pole. A keď má človek veľké pole, nech sa pozerá na to ako na malú záhradu. Lebo pri malej záhrade, aby sa človek nezasekol na nejakom malom detaili a musí vidieť, že lebo malá záhrada je málo hodín, relatívne. A pri veľkom poli musí pozerať na každý detail. Ale toto povedal, to som nevymyslel, ja to povedal Joel Salatin, ale to je pravda, že musíme optimalizovať ten input, ktorý dávame do toho priestoru. A pre mňa malá záhrada, pre mňa 100-metrová alebo 50-metrová záhradka, už som robil poradenstvo na 50-metrovú záhradku. Dobre, poďme ďalej. Matúš Martíš, pochopiteľné, šrotujem info, pokračovať vo zvolenom tempe, škôlkári si doštudujú. Juraj Jurík, úžasná schopnosť ako jednoduchú vec povedať neskutočne komplikovane. To asi áno, je to fascinujúce. Niekto ma prezýval, že som... Niekto mi povedal, že hovorím jak Laco Borbély. A keď som si zistil, že kto je Laco Borbély, tak potom som sa zasmial, potom som sa zhrozil, ale... Áno. Ale nechajme to tam. Ktorí dokážu pochopiť message. Keď pozerám komentáre, tak message, dokážu ho prijať. Keď pozerám komentáre, tak máme veľmi polarizované reakcie. Buď sa to ľuďom veľmi páči, alebo veľmi nie. Kolobek hovno, kilo cukru na kilo hovien. Áno, tu sa páli. Ja som uplietla už 10 cm svetra, ale nič potrebné som sa zatím nedozvedela. Čo bola otázka? Aký je cieľ? No cieľ je možno sveter. No vidím, že idem študovať, neviem o tom ani prd, budem sledovať Martin tam a začnem niečo z YouTube. Dobre. Obávam sa, že niektorí ľudia očakávajú návody na život v zmysle jednoduchých a vždy platných receptov a nie som si istý, či to takto ide. To je klasická, áno, permakultúrna odpoveď, že na všetko je odpoveď, že závisí od kontextu a od okolností. Ja sa domnievam, že celú prednášku by bolo dobre dopredu jasne zadefinovať s jasnými témami a úrovňami. Ono to hlavne nie je prednáška. Toto sú večerné rozhovory, kde sa bavíme s hosťom o tom, čo robí. To, že párkrát to bolo konkrétnejšie, je proste náhoda, viac menej. A poďme ďalej. Chcem sa opýtať, aký máte názor na greening alebo zelené hnojenie a vplyv na kvalitu pôdy, keď chcem oživiť týmto spôsobom zeminu, ktorú vyberám z podlahy starého domu. Toto je... Podľa mňa toto nás ale na pol hodinku zabaví. Že z podlahy starého domu je pravdepodobne nejaký úplne mŕtvý anaerobný íl alebo niečo podobné.
A teraz ako čo s tým? Ja by som s tým zrovnal terén. Aj som s tým doma, teda s tým, čo som vytrhal, zrovnal terén a na to som naviezol ornicu. Máte k tomu nejaké tipy? Môže byť. Myslím si, že sa to dá určite oživiť. Tak ono akože záleží. Hej, možno Timo by doporučil urobiť v prvom rade chromatografiu. Nie, netreba. Nech zistíš, že to je za pôdu, nie? Nie, keď vieš, že to je zle, tak to je zle. Tam nemáš čo riešiť. Keď to vyberieš po 100 rokoch z podlahy, tak... No, jasné, ale nevieš, čo môže byť zaujímavé, môže tam byť nejaký život, ktorý je spred 100 rokov, v nejakej latentnej forme. To môže byť zaujímavé. A to môže byť dokonca blahodárne. To môže. Zároveň tam kľudne môže byť, akože... Chcel som skôr tým povedať, že čo je to za hlinu, ako v zmysle, že či je čistá, či je to čistá hlina, akože, že či to nie je s prímesami, lebo to potom nechceš mať ako substrát pestovateľský, aj keď toho za akým spôsobom oživíš. Možno nebudete súhlasiť? Dobre. K tej množine by som sa vrátil. Ak je to naša minerálna, ak je to náš minerálny zdroj, s ktorým pracujeme, k tomu potrebujeme organickú hmotu a s väčšinou z organickou hmotou ide aj biota. A teraz zopakuj mi tú otázku, tá je dobrá. Tá je dobrá. No ešte raz. Chcem to dopovedať. Aký je názor na greening alebo zelené hnojenie teda a vplyv na kvalitu pôdy, keď chcem týmto spôsobom oživiť zeminu, ktorú vyberám z podlahy starého domu? Áno. Včera som takéto niečo riešil s jedným človekom. Včera aj dneska ráno. A je to takto. Keď necháme holý minerálny zdroj, v tomto prípade tú pôdu, tú zeminu, z tej podlahy, keď necháme vonku v ekosystéme, tak tam začne rásť iba ten, kto tam prežije. Začne tam rásť náletová burina, ktorá bude indikátorom nejakej sucesie, následnosti a potom sa jej nevieme zbaviť, lebo to oni idú obývať ten minerálny zdroj. Prirovnajme to zle urobenej zámkovej dlažbe. Aj zle urobená zámková dlažba je minerálny zdroj. A ide tam niekto obývať tú zámkovú dlažbu. Máme túto vykopanú minerálnu hmotu a nemáme kompost po ruke a máme nejakú víziu, že za rok, za dva, za tri by som to chcel mať túto záho. Ja vždycky odporúčam zelené hnojenie pestovať, nie, že nech si to tam rastie, nie, ja pestovať zelené hnojenie vedomé a cielenie, ja odporúčam ovoz horčica hrach, pretože to má tri rozličné korene, tri rozličné skupiny mikrobioty, každý s niekým iným má interakciu, treba tam trošku uľahodiť pomery, že koľko jedného, koľko druhého a koľko tretieho. Ďalšia vec je, každý z nich má inú dobu kvitnutia, to znamená pred kvitnutím prvého horčice, to skrátim na 15 cm, pred kvitnutím hrachu, ten bude tuším druhý, to skrátim na 15 cm a pred kvitnutím rozumej klasenie ovsu, to skrátim na 15 cm, tým pádom natiahnem ich zelený život, ich zelený život natiahnem o nejakú dobu a po skosení pridám pôdotvorné mikroorganizmy, byť knižka strana 56, poviem to takto jednoducho, a na to, aby začali spracovávať pokosenú organickú hmotu. Pôdotvorné mikroorganizmy sú tie, ktoré chceme, a pôdotvorné organizmy začnú rozlišovať medzi pokosenou až ešte žijúcou organickou hmotou. Začnú rozoznávať na základe enzymatických informácií, ktoré sa tam nachádzajú. Jedna je dekadencia, druhá je ešte stále rast. To, čo pôjde dole, to začnú rozkladať a to je náš prvá tisícina humusu na našej vykopanej podlahe. Super. Ak to chceme opakovať, ak máme ešte čas,
a chceme opakovať to niekoľko možných sezón. 10 ročí. Ideme s tým asi dve sezóny za rok, alebo 1,5 sezóny tohto zeleného vieme stihnúť asi 1,5 sezóny za rok. Ak chceme sa tam dopracovať niekde ďalej, alebo počkáme si, na keď budeme mať kompost, alebo hocičo iné, na tretí rok papriku. Prečo nie? OK. Takže, ale tedy už by som pridával, takže mali by sme poprvé, mali by sme to, aby som vysvetlil, poprvé, nutili by sme tam rásť tri typy rastlín, vytvorili by sme podmienky na to, aby tam prišli, nedávali by sme tam nejaké jedy, vytvorili by sme podmienky na to, aby tam prišli mikroorganizmy, ktoré majú interakciu s tými tromi typmi rastlín, s kosením v nejakom špecifickom vývojovom štádiu, fenofáze, vývojovom štádiu tej rastliny s kosením, natiahneme jej aktívny život a tá organická hmota, čo padne dole, tak je prvý základ na to, aby sa tam pridala. Takže máme tam živú organickú hmotu, odumretú organickú hmotu. To je prvý bezkompostový prísun organickej hmoty. Tým, že tam dáme pôdotvorné mikroorganizmy, ktoré si vieme namnožiť alebo vytvoriť podmienky na to, aby sme ich mali, už čo len taký jeden jednoduchý rozkladač je pivná kvasinka. Normálne pekárenské kvasnice. Nemusí byť ani kvások. Keď by sme to poriali droždím, pivnou kvasinkou, pekárenským droždím, tak už toto je ten prvý rozkladač, ktorý by tam začal rozkladať. Bakteriálne rozklady by boli jedna vec, ale tie ďalšie rozklad ďalších častí by bol už týmto. A už by sme tam mali o jedného navyše, a to by sme vedeli za 40 centov stojí takáto malá kapska. Dobre. Takže toto je téma, ktorá sa dá riešiť. Hovor. Výborne, a možno až opäť moc do hĺbky. Tu je otázka, ako sa zbaviť ekologicky buriny na 50 hároch pôdy. Tam vôbec nejdeme zachádzať, len odporúčam pozrieť ovce a kozy. To by sme sa už veľmi rozvetvili v tejto debate. Úžasné informácie, len trochu na forme popracovať, pracujeme. Dajte nejaké tipy na nejakú literatúru. Ty si hovoril, niekto asi nebol od začiatku, k tej literatúre sa hneď vrátime, keď dočítam komentáre. Tu dávam link, kde je k tomu kompostu celkom fajn, krátke zhrnutie. Kozu, áno, to asi kozu odpovedal presne Ivane. Jozef, preskočil si otázku. Aha, nie, zabudol som na ňu, čítal som ju ohľadne názoru a skúsenosti s vermikompostom. Sekundičku. Do stropov sa dávala zemina plus slama, ideál rozpustiť vo vode a použiť na omietky. Presne tak, pokiaľ je to so slamou na omietky. Keď je pôda zakrytá, tak je v nej viac života, preto sa príroda snaží zakryť povrch, lebo spálená pôda nie je veľmi úrodná. Áno, je tam viac, samozrejme, opäť konsekvencií, ale v podstate áno. Ahojte, viete mi poradiť, čo robiť a ako užívať pôdu cca 900 m štvorcových? Fú, to je strašne široká otázka. To určite nejdeme začínať, lebo možnosti je milión. Treba si definovať, čo vy chcete od záhrady dostať. Vermikomposter, áno, čiže ten vermikompost. Bodľak treba v čase kvitnutia odfajčiť. To s tým zeleným hnojením bolo zaujímavé. Viete mi niekto poradiť, či môžem mulčovať s dubovými pilinami? To v rýchlosti, prosím ťa, bez rozvádzania. K dubovým pilinám. Alebo sa dostaneme ešte zvlášť k tým typom mulču. Alebo teda... Taniny, ktoré obsahuje dub, po pár prehodení sa odvetrajú. Takto som dostal ja odpoveď od doktorky Ellen Ingham, keď som sa jej pýtal na dubový materiál. Presne tak. Toto, bodka. Presne tak. Vhodne použitý spôsob kompostovania, metodika kompostovania proste. Tak. Dobre.
Maťo Výbošťok, robím zelené hnojenie 10 rokov a môžem povedať, že po 5 rokoch som pocitovo začal vnímať zmeny. Dnes sú zmeny už relatívne viditeľné, ale pôda, na ktorej som to začal robiť, bola aj predtým stredne úrodná. Ak pôda spod domu je nejaká hlušina, tak proces nejakej obnovy bude niekoľko generácií. Dobre, na toto, dovolím si toto zareagovať. Keď je to nejaká hlušina, tak vieme ju obohatiť, tú minerálnu časť vieme obohatiť o minerály a tým pádom to nebude až taká, ten zdroj nebude hlušina. Vieme to obohatiť o organickú hmotu, ktorú vieme skompostovať a vieme to obohatiť o mikrobiotu, ktorá príde s kompostom a vieme to obohatiť mikrobiotou, ktorá príde s rastlinami. Rastliny je naša fotovoltaická fabrika, ktorá pracuje preto, aby nakrmila svojich agentov, s ktorými má interakciu. Takže tam si dovolím si oponovať. Zase niekedy je lepšie to použiť na omietky a niekedy je vhodné to zúrodňovať. Každá strana niečo stojí, ale nepovedal by som, že keď mám hlušinu, no tak budem s tou hlušinou pracovať, vychádzam z toho, čo mám a potom si poviem si, kde som a čo je môj cieľ. A potom, že či to je reálne, alebo či to má zmysel. Nebudem to siliť. Tam by som... Ja sa nebojím nejakú pôdu zúrodniť. Čak máme dosť informácií na to, ako spoločnosť, 21. storočie. Aj dosť prostriedkov, len nevždy je to... Pardon, povedz. Nie, pokračuj. Že nevždy je to ekonomicky a logicky výhodné to robiť proste. Že keď mám... Pre mňa bolo logickejšie vytvoriť si na šikmom dvore rovinu, ako snažiť sa zúrodňovať proste... hlušinu. Jasné. Pokiaľ berem, že jeho jediná možnosť je zúrodňovať tú zem, ktorú chce zúrodniť. Dobre, nevrtal by som sa ďalej v tomto. Čaká nás dosť... Ešte ten. Ale dodám, môžem? Dodaj, rýchlo dodaj. Dodám toľko. To je tá istá situácia, ako keby sme mali navozenú pôdu, navozenú zeminu, pardon, nie pôdu, zeminu, na náš pozemok v nejakej zástavbe, v radovej zástavbe, tak, nejaký satelit tak, nejakého mesta a podobne. A pekne to dali z toho pola, kde teraz stojí tá výrobná hala a na to pole bolo 50 rokov sypaný čert s diablom. To je veľmi podobná situácia. Ona môže mať len textúru lepšiu, ale tam je mŕtvo. To môže byť... Jasne. Takže po tej stránke by som povedal, že tam by som to videl, že veľmi to je podobné, to by v tom prípade nemôže nikto z satelitov mať šancu na to, podľa tej teórie, ktorú hovorí tam spolu diskutujúci, by nikto nevedel nikdy dať dohromady. Hej. No ja čo som sa... Schopnosť návratu. Ja čo som sa stretol, tak väčšinou ľudia potom aj zháňajú ešte ďalšiu tú hornú vrstvu, odkiaľ dovezú na tú navážku. Je to rýchlejšie. Medzi tými Zuzka Rusková súkromnú správu poslala s nejakými screenshotmi, že vypadám, keby som umieral na niektorých tých slajdoch. Výborne, aj sa tak cítim. No ale my poďme sa pohnúť opäť ďalej. Ja som hovoril, že vyžrebujeme tú knihu, keďže medzi tým som neobjavil žiadny spôsob, ktorý by som bol schopný zrealizovať iný ako ten, čo som mal pripravený, tak ja mám pripravených ľudí, ktorí, keďže ohlásené bolo, že tí, čo dajú zdieľať udalosť, tak aby som sa tomu najviac priblížil, tak tí, čo dali, že sa možno zúčastnia alebo určite zúčastnia eventu. Čiže máme ich tam 636, takže ja mám ich už v excelovskej tabulke a vygenerujem si číslo od 1 do 636 a na tom riadku človeka vyberiem. Čiže číslo mi Google vygeneroval 335 a na 335. pozícii je, dúfam, že to budem ja, 335 František Findura.
Čiže ak sleduje František Findura, tak sa prosím ťa ozvi a keď tak sa ťa pokúsim podľa tohto nájsť, ak náhodou nie, a poriešime si adresy a nájdeme si ťa. Gratulujem. Neschováš sa. A pošleme. Takže gratulujeme Františkovi, Timotej ti to rovno pošle, keď získame adresu. Rozumel, vykonám. Dobre. Takže ďalšie dotazy sme tam mali a to sú už konkrétne také praktické otázky po hodinke a pol. Alebo také ľúbivejšie by som to nazval. Jedna bola vermikompost a druhá bola, že čo to k tomu mulčovaniu. Asi by som začal tým vermikompostom, to je podľa mňa taká uzavretejšia téma. Aj, no. Hoci v tvojom podaní je to otázka, či uzavretejšia. Dobre, daj tú otázku. No, skúsenosti s vermikompostovaním. A čo si myslíme o vermikomposte? Tak to bolo tuším nejak formulované. Za Tatrovku na dvore. Zajtra, prosím. Áno, vermikompost je veľmi dobrá vec. Druhá vec je, že niekto je... Sú ľudia, ktorí sú takí, že to není etické a podobne, ale... lebo že máme v zajati tie dažďovky, vermikompost je crème de la crème. Je to úplne v poriadku, je to úplne košer. Jednu vec, čo chcem povedať. Vermihumus a vermikompost sú dve veci. Musíme si uvedomiť, že na konci zažívacieho traktu tej našej dažďovky žijú baktérie, nie huby. A humus je následok hubových aktivít, nie bakteriálnych aktivít. To znamená, ja som bol, niekedy som žil aj v Holandsku a niekedy som v Holandsku bol aj na farme, kde mali to bolo bývala sklepačáreň a prehadzovali vermikompost s nakladáčom Manitou. Takže to bola jeho lopata, to gazdová lopata bol Manitou, ten nakladáč. Videl som veľmi veľa dažďoviek a veľmi veľa kompostu. Na Slovensku som sa nestretol s podobnou kvalitou kompostu, som z toho trošku prekvapený. Mám niektoré vermikomposty kúpené na to, aby som urobil ja chromatografickú analýzu toho, že čo nám predávajú priatelia farmári vermikompostéri a nemám s tým žiadny problém. Osobne v rámci metodiky vytvárania podmienok na rozmnoženie plodotvorných mikroorganizmov. Na kurzoch spomínam, ako si vytvoriť vlastný ten mikro záhradný kompostér, čo tam bola tá otázka, že keď mám malú záhradu, že ako robiť kompostovanie a ako si chovať vlastné dažďovky, ktoré nemusia byť práve tie kalifornské. Industriálneho charakteru, ale tie, ktoré mi žijú na záhrade a budú rozkladať ten môj organický materiál. Ja k tomuto, ak môžem dodať, niekoľko takýchto momentov a budem mať deň otvorených dverí, bude to tam vidieť. Budem to prezentovať tento rok. Super. K tomu sa vrátime ešte. A že ak môžem dodať k tomu vermikompostu, tak na stránke kompostuj.me, ktorí robia chalani zo Žiliny, tak majú veľmi zrozumiteľný a fakticky dobre spracovaný návod aj na konštrukciu toho vermikompostéra, aj ako sa starať o tie dažďovky. A ja to robím ako väčšinu vecí opačne a úplne zle a primitívne, že mám vlastne iba mraziak starý, proste s pár dierkami navrtanými, aby mi tam aj cez zimu prežili, že je to vlastne už zateplené. A dávam tam veci, ktoré tam nemajú ísť, bolo to príliš vlhké, bolo to potom chvíľu príliš suché, proste zakladal som to 12. decembra, tie dažďovky tam žijú,
ten materiál je stále pohľadnejší a príjemnejší aj štruktúrou proste. A ten vermi, jak sa to volá, dažďovkový džús proste produkujú a proste, len dopoviem vetu, oni proste produkujú, nebude to asi tak tip-top materiál, ale proste s minimum námahy sa dá aspoň ako nejaká kvalita v tomto docieliť, podľa mňa. Pokiaľ to má človek vonku, keď to má človek v kuchyni, tak už musí viac dávať pozor, aby to nebolo vlhké a neboli tam mušky nejaké a tak ďalej. No, hovor ďalej. Pokiaľ by som mal na to kapacitu, časovo-fyzickú, tak by som určite išiel do vermikompostovania z dôvodu zdroja proteínu pre sliepky. Mňa veľmi zaujíma vermikompost. Mňa veľmi zaujíma vermikompost ako zdroj proteínu pre napríklad pre sliepky. A druhotná záležitosť by bol vermikompost ako taký. Toto presne robím. Ale vlastne robím to nie úplne metodicky, alebo nie úplne cieľene, alebo systematicky a podobne, ale proste zvážam organický materiál na kopu, prípadne kopy, do relatívne blízkeho okolia kurínov, kde sa ale viem dostať s traktorom, s nakladačom, aby som to prehádzal raz za určitý čas. A reálne, pokiaľ je to vlastne teda prístupné zemi, a necháš aj čas, aby tam tie dažďovky naliezli, a aj to vieš proste prehodiť, aby tam dokázali prežiť, aby sa obmienila tá vrstva, ktorá je v tom kontakte so vzduchom stále, lebo dažďovky potrebujú, alebo teda žijú, pokiaľ viem, proste len v tej akože najvrchnejšej vrstve toho materiálu, alebo tej, ktorá sa proste stretáva so vzduchom. A vlastne tie sliepky to zbožňujú a funguje to skvelé. Je to dobrý krvný systém v podstate. Aby som ja možno povedal, Timo, bol by som rád, keby sme prešli k tej téme toho mulčovania, aspoň trochu, v rámci toho, že ty si v súčasnosti, alebo teda podľa môjho názoru, najväčší odborník v tomto, ktorý by nám to vedel objasniť trochu, presne tak. Čiže môžeme ísť na to. Dobre. Priatelia, toto sú moje pomocné rastliny. Hovor, Jozef, hovor. Ale z toho bakteriálneho a teda mikrobiologického hľadiska, hej, že ten priebeh... Áno, súhlasím s témou, kým sa do témy pustíme, tak bola tu otázka, čo vlastne si začal povedať a chcel som, aby si to súvisle povedal zvlášť, že kedy bude ten deň otvorených dverí u teba? A ako sa k nemu ľudia dostanú? Keď bude rozbehnutá za mnou je plátno, na ktorom je napísané nesur.org. Je to taká malá plat, také malé nič na internete, kde nechám túto informáciu. Keď budete ma sledovať na Facebooku, tak tvároknihe, tak určite sa k tomu dostanete. Určite sa k tejto informácii dostanete na Petra Pavla najskôr. V prípade, že zoberieme takto, z pestovateľského hľadiska nie skorej ako na Petra Pavla a nie neskôr ako 15. septembra. Proste cez leto. A čo sa týka celonárodného zdravotného hľadiska, tak to je úplne iná téma. Ale z pestovateľského hľadiska, aby bolo čo ukázať, tak ja ponúkam niekedy nie skorej ako na Petra Pavla a nie neskôr ako na 15. septembra, to je 7 bolestná výročie svadby, tak nie 15. tak nejaký iný. Dobre, Zuzana Rusková, že nesúhlasím s kvalitou kompostu všeobecne. Tager robí brutál nájsť matroš. Poznáš Tagera, Rádko Matúš? Nie. Tak ho skús skontaktovať skrz. Keď nesúhlasím s kvalitou kompostu,
Keď, dobre, dobre, a čo je message, Zuzana? Nie, to bolo asi, asi na to, že ty si hovoril, že taký kvalitný kompost, ako v tom Holandsku si u nás nevidel. Tak asi, asi myslím, že k tomu to bola reakcia. Vermi kompost. Tak. Vermi kompost. Vermi kompost. No a Tager má celkom fajnú vermi farmu. No, to je jedno. Vy sa skontaktujte určite, Rádko, vermi kompost kupujeme aj my. Vždy na festivale, potom na priesady, čiže odporúčam určite vyhľadať. Tým s tou paprikou, ja kukuricou ste prostík. Dobre, je tu veľa otázok. Očividne nestíhame. Je tu veľa otázok rôznych, ktoré to rôzne odťahujú zase do šírky. Jedna tu je, tu si odložím, ale poďme k tomu mulču. Naša pomocná rastlina bude drevina, tá moja baza, alebo ako máš, slivka, alebo čokoľvek, alebo paprika. Tak ideme od konca. Takže na drevinu drevinu, a na bylinu bylinu. Tam sa zhodneme, že paprika by ťažko znášala drevnú štiepku, a prečo by sme trápili nejakou bylinnou slamou, prečo by sme trápili bylinnou slamou strom. Preto, lebo les zomiera v lese a lúka zomiera na lúke. Dendro a herba. Zase, úloha mulču je čo? Je to izolant, podľa toho, čo ja chápem. Mnohí sa ma pýtajú, že či pokosená tráva je dobrý izolant. Ja hovorím, slama je lepšia, lebo má viacej kremíka a slama vydrží viacej ako 12 mesiacov. A pokosený trávnik bol naposledy kosený pred 10 alebo 20, a pred 20 dňami ani nie, pred 10 maximálne dňami bol pokosený trávnik. On má veľmi málo, to sú veľmi mäkké tkanivá, tie listy pokoseného trávnika, a budú mať veľmi rýchlo sa splasnú, vzniknú tam neaerobné procesy, a keď tam dáme keď tam dáme, čo to je, 12 centy pokoseného trávnika alebo 12 centy slamy, tak uvidíme ten rozdiel, a stačí, keď pochopíme, že trávnik je o mnoho mäkší materiál a menej kremíku ako slama. Slama preto rastie 300 dní na poli rádovo, a nie 15 už je dlho na kosený trávnik. Pochôdzne trávniky sa tuším každých 6 alebo 8 dní. Majo? Máš pravdu, hej, len sa smejem. Dobre, takže ideme si tam niečo chrániť, áno? A teraz si čo ideme chrániť pri tej našej rastline, áno? A čo dáme pri tú našu rastlinu, keď chceme namulčovať správne? A tu momentiček. Takže, najskôr ku koreňovému systému rastliny. Je to vidieť trošku? Vieme rastline uľahodiť, je to vidieť trošku? Ja neviem ani kresliť. Áno, výborne. Ale, počkaj, teda to ma bude boleť ruka, ale nevadí. Ja to prečítam od spodu. Mykorýza, kompost. Počkaj, ja budem hovoriť. Aj dobre, hovor, tak potom... Ja budem hovoriť. Vidieť, dobre. Budeme najprv pridáme mykorízu. Vieme si vyprodukovať substrát bohatý na mykorízne vzťahy. Potom pridáme kompost, organickú hmotu, ktorá bude nielen spracovaná a bezpečná pre rastlinu, ale ešte bude aj nosičom nejakej bioty. Potom obohatíme to o... Ďalšiu fáza, obhľadíme to o minerálnu múčku. Keď nemáme minerálnu múčku, môže to byť aj popol a môže to byť aj kosti spálené a rozdrbené.
ako zdroj fosforu, čo sme sa Jožo minule spomínali. Môže to byť, pridáme tam drevné uhlie v toto poradí, áno? Lebo drevné uhlie má svojich 5 funkcií a nám zachytá, nám urobí nejaký vzduchový a nejaký vzduch, súčasť toho vzduchového vankúša. Pridáme tam bioaktívne komponenty, buď živé kultúry, alebo výsledky živých kultúr. A na konci to zakrieme tou našou kremíkovou vrstvou, alebo vysokokremíkovou vrstvou slamy, a alebo podľa našej cieľovej plodiny, či to je strom alebo paprika, či to je herba alebo dendro, toto je ideálne mulčovanie. Pokiaľ tam vynecháme niečo z tohto a dáme tam len sterilnú hmotu, tak potom kradneme toto dole, alebo nevyužívame možnosť, ktorá nám poskytuje mulčovanie. Dobre. Bolo ma rozumieť? Áno. Výborne. A ja by som sa ale chcel viacej povenovať tomu styku mulču s vlastne vrchnou vrstvou pôdy a pôdou ako takou a priebehu teda prvkov medzi tým. Konkrétne pri mojej otázke to bol dusík a vyťahovanie dusíka pomocou, alebo teda drevitým mulčom. Lebo rieši sa to pomerne často v komentároch na sociálnych sieťach proste hej, ako prvé čo, nedávajte tam drevnú štiepku, vyťahne vám dusík. Akým spôsobom? Vieš to nejakým spôsobom trošku viacej rozviesť? Že čo spraviť, aby tá drevná štiepka, keď ňou zamulčujem, nevyťahla mi ten dusík z pôdy? To chceš povedať asi, hej? No, ale ako? No áno. Nie, ja sa pýtam, ako vyťahne ten dusík z pôdy? Aha, ako vyťahne, ok, ako to funguje. Pokiaľ vieš, zopakuj, no, Majo. Dusík v pôde je mobilný, hej? Áno, áno, najrýchlejšie pohybujúci sa. Presne tak. Buď odchádza teda preč v podobe vzdušného dusíka, zatiaľ súhlasíme, alebo sa splavuje v podobe amoniaka, amoniakálny sa vyparuje, toto sú dusíčnany, dusítany. Dusítany. No, už som chvíľu preč z toho. No a teda nezachytáva ten vrchný mulč, ten drevitý, len tú vrchnú časť, akože to, čo odchádza z tej pôdy, akože, alebo reálne vyťahuje z koreňového priestoru ten dusík. Tak si dajme dohromady, že kto je dodávateľ dusíka pre rastlinu. No. Sú to, dodávateľ dusíka pre rastlinu je interakcia medzi agentom A a agentom B a jeho výlučkom, lebo oni majú, každý má svoj uhlík dusík pomer. Potom je ďalší zdroj je nejaký špecifický mikroorganizmus, ktorý má schopnosť zachytávať vzdušný dusík. Vieme si naočkovať ovocné stromy z jelšového koreňového systému Frankia. Myslím, Frankia sa volá, že? Tá, čo je na jelši je tiež dusíkáč. Jasné, áno. Áno, toho si vieme tiež pridať aj k našej cieľovej plodine. Áno. Robil vysadbou jelši, ale hej, dá sa to aj technicky, že to tam proste mechanicky vložíš. Jasné. A potom ešte ďalší je to tí, čo sú na poruchu rastliny. A ja by som nešiel do toho mechanizmu, ktorý je na nejakú prednášku na tej škole, ktorú máš ty urobenú. Ja som rolník a ja by som išiel na to, že keď už vieme o tom, že pod mulč ako ochranná vrstva, tá relatívne sterilná, vieme pod ňu zmestiť veľa. Nezasekníme sa na jednom, ako spoločnosť, ako ty gazda, ja gazda, nezasekníme sa na tom, že až do včerajška sa robilo toto. To je moja výzva pre nás všetkých, ale
ak máme informácie o tom, že sa dá pod mulč schovať nejaké aditívum organického pôvodu a pôvabu, tak poďme za tým. Však my nemôžeme tancovať okolo našej rastliny a ona za náš tanec nebude plodiť lepšie. Keď tancujeme, tak robíme vedomé a cielené kroky. Toto bola až politická odpoveď. Súhlasíš s týmto? Toto bola až politická odpoveď, že máš pravdu, ale nebola to odpoveď na Majovú otázku. Nebola to odpoveď na Majovú otázku, lebo teraz sa ideme baviť o tom, že či sú to aktinomycety, alebo ktoré z tých plesní a húb napádajú, začínajú mať interakciu medzi mulčom a pôdou a jedným a druhým. A to není moja téma. Moja téma je, to ja nepotrebujem vedieť toto, ja potrebujem vedieť, že nebudem tam dávať trávnik, lebo není dostatočne kvalitný. Keď nemám nič inšie, dám tam trávnik, keď nemám nič inšie, tak určite použijem aj lúku, úplne v poriadku, bez problémov. Ja som chcel dať návrh, že vieme dať pod ten mulč úplne dokonalý systém. To, s tým súhlasím, to si nám dal veľmi dobrý návrh a akože aj poučný, aj všetko, akurát moja otázka mierila inám, ale rozumiem, že teda to nie je úplne teda na teba otázka, tým pádom asi som... Nie, to si, podľa mňa si to mal v druhom semestri, v prvom ročníku, vnitre na škole. Dobre. Čiže k tomuto sa nedopatráme, poďme ďalej. Možno, áno. Aký je otázka a... Myslím, že častočne sme ju odpovedali, že aký rozdiel v tom, že ak dám na kompost čerstvo pokosenú trávu a ak tú trávu vysuším na seno a potom dám do kompostu, zníži sa obsah dusíka? Ja za seba odpovedám, že áno. Yes, mám veľa trávy, nestíham jesť. A chcem zabrániť v kompostovisku hnijúcim procesom. Čiže čo? Je riadená činnosť a do kompost zakladám a zakladám deň A, alebo deň 1 a končím deň 20. Ja priebežne už tam nedokladám. To je len skládka organického odpadu. Dajme si na to pozor. No. Ja prvý, že nerobím, že to nie je kompostovisko. Kompostovanie je proces, ale skládka je skládka. Dobre. Čo sa týka použitia z zelenej hmoty, alebo teda trávnika, priamo, pokiaľ to chcete dávať na kompost, akože na obyčajný kompost, nie na metodicky spracovávaný organický odpad, na obyčajnú skládku organického odpadu, tak aby sa nehnila, ale aby sa skompostovala. Dostal som aj ja kedysi odporúčanie a dám ho ďalej. Treba vlastne tú trávu nechať prischnúť, akoby ešte zavednúť pred tým, ako ju pohrabete, nepohrabať ju. Ako? Zavednúť, áno. Prischnúť, zavednúť. No, že jednoducho sa upraví ten pomer dusíka ku uhlíku priamo v tej tráve, bližšie k tomu ideálnemu pomeru 1:30. Ja k tomuto, a chcel som sa na to, ja akože, alebo no, neviem, či som sa chcel na to spýtať, keďže tiež vlastne sú v tom nejaké tie laktobacily, že ja som dnes zakladal siláž vlastne prvýkrát pre zvieratá, že to je tiež zaujímavé spracovanie trávy, tiež je to, ale tiež to musí byť nejakým spôsobom jasný proces, ktorý má svoje zložky. A tá siláž, dočítal som sa, že tiež sa dá použiť ako mulč, napríklad na zemiaky a znižuje výskyt plesní a podobné veci. Takže určite by som sa pozrel aj na to, keď nejakým spôsobom bez pravidelného zásahu riadeného chcete spracovať to množstvo trávy. No poď. Jozef, v tej siláži len toľko, že tú siláž ja vidím v tejto, kebyže ideme podľa tejto 1 až 6 stupnice, tá siláž ako bioprodukt by som ju dával sem. Určite. Keď chceme mulčovať... Ale zase musíme vedieť, že čo robíme, lebo to je konkrétna skupina bioty. Áno, v tom výskume, čo som ti posielal, tak tam to normálne
práskali ako jediný mulč rovno na zem, čo mne došlo ako dosť veľké plytvanie, že vlastne ono tam tá spodná vrstva bola, zostala aktívna, trebár za ten vrch preschol. Čiže určite by to bolo efektívnejšie využitie v tom systéme, čo ty hovoríš, že akúkoľvek, ako ja to vnímam toto tak, také jednoduché pravidlo pravej ruky, že akúkoľvek aktívnu vec dávam na tú pôdu, tak ju zakriem proste, hej, že to je ako veľmi zostupidnená verzia podľa mňa toho tvojho obrázku, že keď mám niečo, či už kompost, alebo proste čokoľvek dávam na tú pôdu, tak to proste zakriem. Keď to nerobím metodicky so všetkým, čo k tomu patrí, a nechcem, aby mi to proste preschlo, zoxidovalo proste hneď. Jednu vec, čo by som ešte dodal, že jedno riešenie, pokiaľ nemám nič iné, len slamu ako izolant, a nechcem, aby mi kradla slama hocičo, tak by som odporúčal v rámci knižky, ktorú sme žrebovali, tak by som odporúčal v rámci zálievky našej cieľovej plodiny aspoň 2% roztok aktivovaných podotvorných mikroorganizmov, ktoré rozlišujú medzi aktívnou organickou hmotou a neaktívnou organickou hmotou. Sú to upratovači a premieniači. A oni by dokázali nám pekne, mali by nám dokázať počas sezóny pekne spracovať organickú hmotu. Pokiaľ sa mi to podarí tento rok na skúšobnom poličku ukázať na ten deň otvorených dverí, tak by to bolo veľmi zaujímavé. Ja som minulý rok namulčoval viac než 20 čísel agátových pilín a agátovej kvôry pri domovom sektoru dendro. Keď som sa prehrával k zemine, tak už to bola pôda. Už to bolo úplne niečo iné. Po 3/4 roku vrátanie zimy. A bolo to ako úplne nejaký iný život tam bol. Mal som problém, že sa mi tam tlačili vytrvalé buriny. A teraz je to ten problém som dosť dostal pod kontrolu, že viem to prejsť, že vytrhám tie vytrvalé buriny relatívne rýchlo, relatívne jednoducho, lebo už mi tam nerastú tie rýchle buriny. Takže ja mám takýto možno väčší, fakt veľkú vrstvu mulču, agát, používal som agát, lebo som mal zdroj na agát. Pardon. Dobre, poďme, ďalšia otázka. Je prosím toto vhodný postup? Mám slepačník s výbehom cca 15 štvorcov, na hĺbku rýla vyhlbený, zemina použitá inde. Priebežne je jama zaplnená bioodpadom zo záhrady a domácnosti, čo slúži zároveň ako prikrmenie aj ako prirodzený kompostér, priebežne prehrabávaný a doplňaný trusom. Po zaplnení vybraté a použité ako základ do vyvýšených záhonov alebo rozhodené po záhrade. Nie je to úplne prehnité, obsahuje to aj drevnaté časti, aj zvyšky potravín a v podstate to dohníva až po aplikácii na mieste pestovania. Je to zlé alebo naopak vhodné a živiny sa uvoľňujú postupne? No ako základ vyvýšených záhonov asi do stredu pod hlinu, ak tomu dobre rozumiem. Čo sme omietkári? Ja mám omietkársky kôd. No, pod pôdu, pardon, tom, takže... pardon. Už o 10. sa nevyjadrujem úplne poviem, korektne. Ten materiál je... Dobre, môžeme skončiť, kedy chceme. Ja mám dve malé deti, ktoré plačú doma, ale to nevadí. Ja vydržím ešte. Zadefinujem to. Ten materiál nie je dezinfikovaný a sterilizovaný, po A. Po B, neprešli tam premeny, všetky proteínové premeny tam nemuseli prejsť. A nezačali tam ani rozklad celulózy, ani hubové procesy. Viac než pravdepodobne tam vôbec nezačali hubové procesy. Viac než pravdepodobne to môže byť dokonca patogénny materiál. Nechcem sa vôbec nikoho uraziť, ani nič. Je to materiál, pre mňa to je organická hmota pred skompostovaním. Ja som mal sliepky, ja som mal
aj veľa sliepok. Ja mám veľmi rád sliepky. To je materiál pred skompostovaním. Čo by som, kebyže nemám inú možnosť, tak by som to dal nahromadu. Nahromade by som to potom popri prevzdušňovaní, lebo tie sliepky dokážu zhutniť ten materiál veľmi veľa. Pri prevzdušňovaní, to znamená aspoň niekoľkokrát prehodiť, ale to není Berkeley, ja som teraz, by som tam dával roztok aktivovaných podotvorných mikroorganizmov a kyslomliečné baktérie, roztok, na to, aby to tam upratali. Mne sa takto stalo, ja som to aj spomínal na Facebooku, Patricia začala to cvičenie s aktivovanými podotvornými mikroorganizmami, tie známymi ako lesnými. A som sa tiež toho chytil, v medzičasom som si robil ja svoje vlastné kyslomliečné baktérie. A vlastne oni to sú upratovači, premieňači a upratovači. A ja som s týmto som prebial v priebehu 10 dní som trikrát prehodil 6 kubíkov hnoja, ktorý mi vyhorel. On bol už tepelne bol spracovaný, ale neprešli tam všetky tie biologické procesy, tak jak som chcel, a obohatil som ho, alebo tak, jak by som očakával pri Berkeley komposte, a obohatil som ho o roztoky pôdnych mikroorganizmov a a spoločenstie kyslomliečných baktérií. To znamená, že proteínové veci boli upratané a nabehli tam už agenti, ktorí pripravujú pred hubovými rozkladačmi celulózy, celulóza ako zdroj humusu. Asi to takto. Prosím nás, ak sa dá, tak z kompostu poďme preč. Je 10 hodín. Veľmi rád kompostujem, ako je to veľmi dobrá téma, ale je to na samostatné asi sedenie. Ja tomu hovorím na víkend. Najlepšie. Dobre, otázok je viac, alebo skôr komentárov rôznych, ale ja mám pocit, že tak nejak na to, ako sme zo široka preskákali tému, tak už nebudem ju rozširovať. A necháme si určite otázky na budúce, akože také otázky typu ako začať a podobne, tak to ani nejdem čítať. Ako začať s čím? No s čímkoľvek, akože, no to je to. Ty si hovoril, viacero vecí si spomínal, rôzne konkrétne roztoky a spomínal si knižku. My sme o ňu žrebovali, skús ju len prosím ťa ešte pre tých, čo nepostrehli, prišli pozde, ak máš ukázať na monitor a povedať. Ty si ju vlastne prekladal zo španielčiny. Leskne sa celá. Prečítaj celý názov, prosím ťa, asi ho celý nepamätám. Sekundičku, jedná sa o manuál o mikrobiote pri remineralizácii pôdy v rukách rolníka. Napísal ju Jesús Ignacio Simón Zamora, Mexičan, ktorý bol na Slovensku, sekol sa mi, je ma počuť? Áno. Je. Lebo tuto štrajkuje mi. Teraz nie. Teraz není počuť. Timotej využil tú fintu, na ktorú narážala minulé Zuzka, že keď sa bude chcieť odpojiť, tak sa bude tváriť, že zamrzla. Áno, áno. Ale vypadá to, že on zamrzol naozaj. No dobre. Hádam, nie, naozaj. Dáme si sekundu. Aha, niekto mi niečo písal. OK. Timo, ak sa ti dá, skúsi vypnúť a zapnúť zvuk. Ale dobre, už ťa vidno. Už si náspäť, teraz už si bol pár sekúnd preč. Už ma je vidno. Áno. A zase asi si, či? Moment. Dobre, počuť ťa, ale nehybeš sa. Už ťa nepočuť. Výborné, možno je to známka toho, že
Dobre, no ja len v rýchlosti odpoviem, otázka tu bola, že vieme sa baviť o konkrétnych baktériách, no tak trochu som dúfal, že sa k ním dostaneme, ale stalo sa to, čo som predpokladal, že sa stane, ale dobre, že sme si prešli taký, lebo vlastne ono je to stále základ a bolo vidieť, že pre mnohých to je, že už sa strácali, niektorí mali pocit, že to je ešte škôlkárske učivo, takže... Takže asi tak, preskákali sme to, bolo to náročné. O tých konkrétnych baktériách možno raz niekedy inokedy. Timotej niečo posiela, sekundu. Že spadol. Spadol som úplne, je to možné. Spadol. No. No dobre, takže Timotej, ak nás nejakým spôsobom ešte vidí zo streamu alebo niečo, tak nech sa pripojí. Niečo posiela. Áno, snaží sa znova pripojiť. Dobre, mne tu vôbec nejde pokúšam púšťať. Pokúšam sa to rozchodiť ešte raz. Dobre, čiže... Uvidíme, či sa mu podarí. Takže k tým otázkam. Knižka, áno, Silvia, ďakujem. Zamestnávam ťa ako dvornú vkladačku užitočných odkazov. Presne tu je v komentároch tá kniha, o ktorej sme sa bavili z veľkej časti. V knižke sú aj návody na roztoky. No sú tam návody na kadejaké divoké recepty, je tam popísané na čo ktorá potvora slúži, čo robí, ako si ju pripraviť. Je to fakt taká kuchárska knižka, že ten úvod je tak paradoxne na to, čo ste dnes počuli, tak ten úvod je veľmi jednoducho poňatý, že aké tie mikroorganizmy na čo slúžia. A potom úvode vlastne nasleduje vrajím kuchárska knižka. A to je ako celý opis, no tie konkrétne recepty, ja si ich nepamätám z hlavy, takže... Timo, nevidíme ťa stále. Neviem čo k tomu. A mne ide konkrétne... Skúsiš, že sa náhodou Timo nesnaží ti cez teba? Aha, počkať, ja by som ho mal niekde ešte potvrdiť. Je to možné, tak skús. Áno, takže Timoteja ja máme ešte na chvíľu naspäť. No a mne ide konkrétne o to očkovanie tými baktériami, bo tiež spracovám vyhorený hnoj. Áno, v tej aj takto. No a Timotej už hovoril, že odkompostovania tú tému asi uzavrime, lebo to je naozaj nie niečo, čo si môžeme začať úplne až takto do detailov o 10:45 večer, keďže pomaly sa nám blíži koniec. Milerad, niekedy by sme si dali len solo kompostovanie, nemám s tým žiadny problém, milerad by som sa zdieľal, ale hovorím, pre mňa úvod do kompostovania je na pol dňa. Tak. Pri plnej úcte voči tomu človeku, ktorý to zadefinoval. Ja takže asi takto by som povedal. Ja by som opäť dodal, že toto je tieto večerné podcasty, alebo ako ich nazvať, tieto streamy sú o rozhovore s človekom na konkrétnu tému, ktorej sa ten človek venuje, nie je cieľom urobiť komplexnú prednášku o tej téme. To nie je ani možné, takže si to za cieľ nedávame. Nie, proste za 2 hodiny o 8:00 večer na streame nie je možné pokryť tému kompostovania, čiže... Bohužiaľ, musím spraviť reklamnú vsúku, robíme na to kurzy, robia na to aj iní ľudia kurzy, dejú sa na to kurzy, takže odporúčam... Kto sa chce do toho naozaj hlbšie ponoriť, tak či už Timotejov kurz, alebo vlastne ja iných ľudí, čo sa tomu venujú, veľmi nesledujem, takže... Tak, a tu píše posledný ešte komentár Katka Horáčková, ktorá sa kompostovaniu veľmi venuje tiež.
a ktorá bude hosť budúci týždeň, že zvu vás k poslechu Ladislava Mika o púde a púdnym živote záznam z jeho streamu. Fakt dobre, to je super, lebo ten stream bol o 9 ráno a nestihli sme ho. Takže môžete pokračovať ďalej streamom, ak sa vám ešte nechce spať. Ešte Mikovým. No, ja by som to pomaly uzavrel a dal by som ti ešte Timotej teda slovo na záver, aby si, ak niečo nepadlo kľúčové, čo malo padnúť, alebo niečo nejak to, nejakú formu dať tomu vlastne všetkému, čo sme preskákali tak nejak divoko, alebo sa iba rozlúčiť, alebo nechám to na teba. Kľudne sa môžeme aj rozlúčiť. Trošku sme sa zasekli v tom kompostovaní viacej, ako som chcel. Je pravda, že som povedal, že áno, kompostujem a mám to veľmi rád, ale to o tej mikrobiote by som nazval tá otázka, že ktoré sú tie dobré mikroorganizmy pre nás, a že Jozef, keď ma pozýval, že o tých dobrých hovorá, a ja sa opýtam, ktoré sú zlé. Celé je to vždycky iba o tom, že nemáme rovnováhu v ekosystémoch a že my, čo sa snažíme, alebo čo máme možnosť, je vždycky rozširovať spoločenstvo. My chceme ich mať veľa a zo všetkých možných tých rodín, áno, nech ich je čo najviac, je tam čo najbohatší život. Takže vtedy, keď ich je tam veľa zo všetkých a veľa jedincov a veľa spoločenstva, širokospektrálne spoločenstvo, oni si medzi sebou urobia poriadok. To, čo vieme urobiť, je to, že by sme neprepadli tej panike, ktorej sa hovorí, že pozor škodca, nepozerieme sa na rastlinu, že je napadnutá. Nie, rastline chýba. Keď mám na rastline vožku, tak to není, že mám na rastline vožku, to je, čo teraz? Nie, rastline niečo chýba a vožka tam má čo jesť. To je krásna téma, teória trofobiózy, ktorá nám ukazuje, že ak tam máme nejakého škodcu, hubu, alebo vožku, čo už je makroorganizmus, a keď je tá vožka, tak je tam aj mravec. A prečo tam mám mravce? Lebo tam je slabý systém. Tak pozerajme sa na celú problematiku ako na indikátory. A keď máme našu... Ja som pestovateľ, ja sa živím tým, že musím dopestovať v čo najlepšej kondícii rastlinu, aby mala čo najkvalitnejšie plody. A keď niečo suším a skladujem sušené, tak úprava, konzervácia sušením je najtvrdšie sito, lebo tam nič nevydrží, pokiaľ to není zdravé. Tam musí mať iba zdravé plody. Tak starajme sa o tie rastliny a pozerajme sa na rastliny tak, že nie, že to má nejaký patogen, tam je nerovnováha. To nie, že tam má nejakú hubové ochorenie, tam je nerovnováha, že to znamená, nerovnováha znamená, že nemá kto dodať nejakú živinu pre rastlinu. Niekto chýba dole a vidíme to hore. Majo, ty si ovocinár a téma mäkké pletivá pri prírastkoch a napadnutie jedným, druhým alebo tretím. Môžeme používať inhibítory, ktoré nám to potlačia, ale je to všetko od nerovnováhe výživy. A tam aj tvoj docent, profesor, alebo hoci ktorý iný, len toto nám povie. A je škoda, že ako spoločnosť sa pozeráme na to, že koľko máme patogénov a niekoľko, akú máme nerovnováhu. Keď sa začneme pozerať na ekosystém rastliny, alebo celý ekosystém našho pozemku, ako na rozmanité spoločenstvo, tak vtedy začneme chápať a vnímať, že aby sme mali čo najväčšie zastúpenie v najvyšších počtoch a oni si medzi sebou poriadok urobia. Následkom toho bude kvalitná úroda, nie len
forma, ale aj obsah. Našťastie vieme niektorými veľmi jednoduchými praktikami dosiahnuť namnoženie niektorých skupín. My nepotrebujeme vedieť ich mená, stačí nám vedieť ich funkciu, čo je veľmi dôležité, vedieť ich funkciu, aby sme neurobili nejakú paseku, a obohacovať ekosystém o mikrobiálne skupiny alebo zo skupenia menšie alebo väčšie, širokého spektrálne alebo menej spektrálne, obohacovať systém o to, na to, aby nám vyrovnali, poprvé vyrovnali výživu a po druhé potlačili patogény. Dneska som sa pozeral, a tým ukončím, robil niekto pokus pri pomarančových stromoch, keď pozbierali spod pomarančovníka spadnuté plody, ktoré boli už napadnuté penicilínom. Penicilín, ten, čo kupujeme, ten dobrý, ten, čo chceme. Áno? Lebo nám niekedy pomáha. Niekedy sa nám to stalo, teraz ma zase ukameňujú tí, ktorí nechcú žiadne penicilíny. Dobre. Opraví, tak tam prišiel tlak mravcov, čo strihajú listy na mladé výhonky, lebo tam je cukor. A oni tie strihajú listy, tie mravce, a nesú si to do mraveniska, tam to fermentujú pomocou jednej huby XY. A tak vedia prijať, spracovať ten list. Keď použijeme ten penicilín na to, aby sme postriekali okolie mraveniska, oni sa tá huba XY, ktorá fermentuje ústrižky listov, je nekompatibilná s penicilínom, s penicilius, alebo jak sa to volá latinsky. Áno, penicilium. Penicilium. Áno. A vlastne vyhľadujeme tých mravcov, lebo oni tam nebudú mať vhodné podmienky na život. Urobíme to úplne prirodzene, a úplne prirodzená ochrana pomarančovníka s penicilínom prítomných na rozkladajúcom sa citrusovom plode je tá prirodzená ochrana proti nejakým mravcom, ktorý môže byť škodca pre výhonky, pre letorasty cieľovej plodiny. Je to aj taký malý, je to taká malá príhoda, ktorá hovorí o tom, že ak my chceme niečo odobrať z prírody, tak potom príde niekto, kto príde upratovať ten neporiadok, čo sme tam nechali. Keď odoberáme popadané ovoc, lebo to majú v zdravom ekosystéme, tento penicilium tam má to miesto. Asi toľko to by som povedal, tú príhodu o mravcoch a pomarančovníku a o penicilíne a tej hube, ktorá rozkladá mravcom listy. Ak bude možnosť, budem robiť deň otvorených dverí. Pracujem na niektorých veciach v rámci mojej práce na to, aby ľudia mohli vidieť viacej na ruky mne, že čo robím a ako robím, ako produkujem tie moje 400-gramové alebo jak veľké klasy kukurice to bolo, bez kompostu. To som dal bez kompostu, iba mikrobiotou som to vytlačil, takže to bolo veľmi, a pritom kukurica chce veľa živín. Ja si toľko, ja veľmi pekne ďakujem za pozvanie, veľmi pekne ďakujem Permakultúre.sk za to, že ma pozvala, za to, že podporila knižku. Ďakujem aj škole Permakultúry za to, že podporila knižku, a ďakujem za dôveru Jozefovi a Majovi, že ma pozvali dneska večer sem. A neviem, no. Ak niekomu nie som zrozumiteľný, toto bolo najjednoduchšie, ako dokážu rozprávať. Tomu verte. Ale ja zase nehovorím moc komplikovanejšie, ale toto je môj status quo. Tak. A mám veľa čo robiť, ale chcem sa zmeniť, ale zoberte si, že ja mám svojich učiteľov a žiak je odrazom svojho učiteľa. Áno. Môže byť.
Môže byť, no. Ďakujeme pekne. Ty, Majo, niečo na záver chceš povedať? Ja len, že ďakujeme ti, Timo. Akože kto mohol, tak si z toho určite niečo zobral. To nie, tak odporúčam doštudovať. Aj ja osobne nejaké veci musím si zopakovať, prípadne sa doučiť. A proste mali formát na tvoju hlavu, takže... To čo je to za zahláška? To čo je zahláška? Dobre, ja ďakujem ešte raz Timoteovi, že prišiel, aj Majovi. To je zahláška. Že si príliš veľký odborník na danú... Ja som rolník, ktorý sa snaží prežiť. Daný formát. No jasné, akurát odborný. Dobre. Ďakujem posledný krát teda všetkým, ďakujem aj Majovi, že prvýkrát sformuloval otázku v znení viac ako holej vety. O tom mulči, výborná otázka. Budem si to pamätať. A Silvia Koreňová, no máme presne dva úplne rôzne poli akože tých reakcií na to. Ja za seba poviem, že tiež Timoteja vnímam ako náročného rozprávača alebo náročného pre poslucháča, ale tak to je proste a bolo to presne také, ako ja som očakával. Pre mňa to bol najnáročnejší stream zatiaľ, ale proste tak to je. No, niekto rozpráva súvisle pomaly, niekto rýchlo, niekto do šírky, niekto do hĺbky proste. A ja som veľmi rád za všetko, čo sme stihli prebrať. A podľa mňa to bolo úplne super. Dúfam, že takedy sa ešte na konkrétnejšie témy budeme môcť porozprávať. Buď na rozklad hnoja, kompostovanie, alebo čokoľvek ďalšie si vymyslíme. Ale dáme si na budúce, ak sa stretneme... dáme si konkrétnu tému a zacielime konkrétne. Horejská ochrana slivky pred piliarkou. Napríklad. Napríklad. Ochrana demiželna pred kamošmi. Dobre. Nie. Slivky pred piliarkou, to je dobrá téma. To je dobrá téma. A to je krátke. Dobre. Za 3-4 hodinky to stihneme určite. Dobre, ďakujem vám, teším sa na budúce. Na budúce nás čaká Katka Horáčková na tému čierneho zlata. Aj Katku. A...